Dobrý večer, prajem. Srdečne vás dneska vítam na pôde divadelnej spoločnosti klubu Ticho a spol. Stretávame sa tu dnes v rámci diskusného cyklu, ktorý máte tam aj napísané, kto som, odkiaľ a kam idem, aké mám možnosti. A tento diskusný cyklus momentálne už beží štvrtý rok, pokiaľ sa nemýlim, a teší sa naozaj diváckému úspechu. Témou dnešnej diskusie bude sebamanipulácia a jej hlboké príčiny. V podstate je to také nadviazanie na predchádzajúcu diskusiu s Petrom Marmanom, kde sme sa bavili o manipulácii a sebamanipulácii v spoločnosti a rodine. No a dnešným hosťom je Vladimír Červenák. Ďakujem, dobrý večer. Ktorý teda obyčajne sedí na stoličke alebo v kresle moderátora, ale dneska srdečne sme ho pozvali, aby bol hosťom a teda prijal, čomu som veľmi rada. No a moje meno je Ivana Valková, ja vás dneska budem sprevádzať dnešným diskusným večerom. Veľmi ma teší, že sa tu nachádzate v takom hojnom počte. No a teda... Ďakujem. A teda, aby som povedala pár slov o sebe, ja som vlastne Vladkovou žiačkou v jeho škole etikoterapeutických zručností. A teda hlavne som mala predstaviť Vládka. Vládko vlastne je životný kouč a etikoterapeut už od roku 2006 a od roku 2009 vlastne vedie túto školu etikoterapeutických zručností. V tejto škole sme sa aj stretli a teda momentálne teda ja aj pokračujem týmto smerom. Dobre, to by bolo na úvod. Ešte predtým, ako začneme vlastne diskutovať, ja by som veľmi rada vám povedala pár slov takých organizačných. Čiže začíname o štvrť, takú hodinku by sme mohli diskutovať. Potom, ak by ste chceli, mohli by sme si spraviť krátku prestávku, tak 10 minút približne, a potom by som nechala priestor na otázky, na vaše otázky, lebo určite verím, že budete ich mať mnoho. A mali by sme skončiť o štvrť na 10. Takže to je k tomu rám. Dobre, Vládko, takže mňa by ti zaujímalo, že z akého dôvodu si si vybral práve takúto tému? Téma manipulácie, dobrý večer ešte raz a ešte veľmi pekne ti ďakujem predovšetkým. Ma zaujíma už dlhšie aj z toho profesionálneho hľadiska, lebo ňou pracujem práve na škole, aj s vami na skupine, keď sme diskutovali všetky tie zdravie poškodzujúce emócie, tie vzorce, ktoré vlastne žijeme a postupne rozpoznávame, tak vlastne vyvstalo to ako téma, ktorá bola veľmi silná. A keďže téma manipulácie veľmi silne rezonuje v spoločnosti, viac menej každý z nás sa stretáva s tým, že je niekde manipulovaný, alebo niekým manipulovaný, alebo niekto sa pokúša nami manipulovať, tak sa mi zdalo veľmi vhodné túto tému otvoriť a prísť proste na tie hlboké korene. Som bol veľmi vďačný za to, že sme mohli až dva diskusné večery s Peťom venovať tej manipulácie na vonok. A potom poslednom vlastne to zostal taký otáznik, že dobré, ale stále sme sa nedostali k téme, čo to je sebamanipulácia. No ja som hľadal teda niekoho, s kým by som mohol ako moderátor diskutovať a zistil som, že proste nenašiel som toho partnera, kto by bol ochotný takto na verejnosti a otvorene byť podrobený tým otázkam. Takže potom som veľmi, veľmi ma milo prekvapila tá tvoja reakcia, že však vlastne to vymeňme, že otočme to. Tak chvíľu som aj uvažoval, že čo to znamená byť hosťom vo vlastnom diskusnom večeri, alebo teda som autorom tohto diskusného nápadu diskutovať na túto tému, odkiaľ som a kam idem. Ale nakoniec som si povedal, prečo nie. Cítim sa dostatočne kompetentný na to, aby som na túto tému hovoril, takže prijal som túto výzvu. Chcem dneska veľmi, veľmi otvorene hovoriť celý čas o tom, ako tá manipulácia sa deje vo mne, ako ja som ju v sebe rozpoznal, ako ju stále rozpoznávam. Myslím si, že som na konci toho procesu. Stále hlbšie a hlbšie tým, že som sa aj zameral. Teraz pol roka som vlastne už vedel, že túto diskusiu budeme robiť, tak som aj na svojich programoch tejto téme venoval špeciálnu pozornosť. A objavili sa také súvislosti, ktoré som ešte pred tým pol rokom, keď sme toto otvárali, ani netušil, že
kde to všade je. Možno tušíme, alebo tušíte, kto je ten najväčší manipulátor. Ja by som sa chcel opýtať aj publika, že či tušíte, kto je najväčší manipulátor, úplne najväčší na svete. Strach. Á, výborne, toto je, a ešte to nepovedal môj žiak, toto je, tak to je skvelé. Áno, ja myslím si, že strach je tým najväčším manipulátorom, že to je ten dôvod, prečo sme manipulovaní v tom vonkajšom svete a presne ten istý dôvod je a má hlbokú, najhlbšiu príčinu, keď teda sme si dali do toho názvu, že to kde budeme objavovať dnešný večer tie hlboké príčiny seba manipulácie, tak v podstate máme to vyriešené, môžeme ísť domov alebo sa zabaviť do bufetu, alebo tou najhlbšou príčinou je, ešte to nie je celkom najhlbšia, alebo veľmi hlbokou príčinou, prečo podliehame manipulovaniu sebe samého a manipulujeme sa do situácií, keď už vlastne nemáme ani inú možnosť konať inak, než tak, ako sme sa domanipulovali, že proste už vlastne len jedna možnosť, alebo proste vzúžime si to pole možností na také úzke pole, že vlastne už môžeme konať len tak, ako sme si veci nastavili. A nastavujeme si tie mantinely veľmi, veľmi úzko, práve z dôvodu, že máme strach, obavy, nedôveru, sebe samého, život. Takže toto vidím ako hlbokú príčinu. Za tým strachom samozrejme sú ďalšie príčiny, lebo to je ako keby nikdy nekončiaci reťazec kauzálnych, teda príčinných súvislostí, kde každý dôsledok má v sebe nejakú predchádzajúcu príčinu a za strachom tušíme, že čo je za strachom? Je to nedôvera životu. Neveríme sebe samému. Ak si človek nedôveruje prostrediu, v ktorom sa nachádza, ale predovšetkým nedôveruje sebe, tak sa objaví strach ako dôsledok, kauzálny, teda príčinný dôsledok toho, že si neverím, nedôverujem. A tu by zase logická taká otázka, etikoterapeutická, bola, že a čo je teda príčinou nedôvery? A to je už jedno z tých posledných poschodí, kam sa vieme v tom hlbinnom pátraní a skúmaní hlbokých príčin dostať. A tu už sa musíme ponoriť do úrovne, ktorá nie je vidieť. To je úroveň energie, ktorou sme. Všetci, naše hmotné tela, všetko vo vesmíre je čistá energia, rotujúca, vibrujúca energia na rôznych frekvenciách. A podľa toho, na akej frekvencii pustíme nejaký rezonátor do platne a na tú platňu nasypeme nejaký piesok, tak sa upraví do nejakého obrazca podľa toho, koľko hercov púšťame do tej platne. Aká rezonancia vlastne bude, tú platňu rozvibruje. A podľa toho sa vytvárajú aj obrazce vo vesmíre, akékoľvek. Takže keď ideme na tú najhlbšiu úroveň energie, čínska medicína tomu hovorí úroveň meridiánov alebo čakier, teda to je ten energetický systém, tak v tomto energetickom systéme je to neustála frekvencia a prúdenie, harmonická frekvencia, ktorá vytvára nejakú podobu tela a nášho vedomia a celé toto telo. Takže ak sa energeticky my v našom vedomí odpájame, ak odmietame život, ak nesúhlasíme so životnými situáciami, ak pochybujeme o tom, čo žijeme, že je správne, alebo že si myslíme, že ten život nežijeme správne, silné pochybnosti máme o svojom vlastnom živote, tak výsledkom je, že sa ako keby energeticky uzavrieme. Uzavrieme sa odporom voči vlastnému životu. Sme proti životu svojmu. A ten odpor vyvoláva stav, ktorý ja nazývam stavom odpojenia alebo oddelenia, a niekde inde to nazvete, že sa to označuje slovom pýcha. Takže pýcha je stav, keď sa niekto vyvyšuje nad niekoho iného, ale nemusí to byť len stav, keď sa vyvyšujem smerom, že zhora pozerám na niekoho a ten, na koho nahliadam zhora, je v mojich očiach ako keby menej, ale môže to byť aj opačná pýcha, obrátená, keď sa sám seba ponižujem a považujem, podceňujem ako za menej hodnotného vo vzťahu k niekomu, s kým sa porovnávam. Čiže z takého neustáleho porovnávania, čo máme veľmi silne zakódované, mohla by vyplynúť otázka, prečo to robíme. Z môjho pohľadu je to jednoduchý dôvod. Snažíme sa zvýšiť si seba úctu.
máme tú úctu k sebe na tak nízkej úrovni, že hĺbke duše cítime potrebu dorovnať ten deficit úcty. A nič lepšie človeku nenapadá len ako porovnávať sa, kto je lepší alebo kto je horší. Ak nájdem toho, kto je lepší, tak mám nepríjemné pocity, lebo som ten horší a teda mňa to umenšuje, ale každopádne na tej úrovni energie sa odpájam od toho človeka. Alebo keď nájdem niekoho slabšieho, to záleží od toho, aká je kvalita ega človeka. Ak to ego má také, že sa rado nafúkuje, tak si priťahujeme rezonančne skôr ľudí, s ktorými keď sa porovnáme, tak vidíme lepšie my. Že som predsa len lepší ako toto. A neustále budem do svojho zorného uhla zameriavať pozornosť na takých, na také objekty, s ktorým, keď porovnám sa vzájomne, tak vidím ako lepšie. Vtedy sa to ego zväčšuje. A naopak opačná fáza je, keď mám tendenciu k seba zmenšovaniu, k seba trestaniu, hovorím k seba nenávisti, teda, alebo k seba odmietaniu, tak výsledkom seba odmietania je, že si budem priťahovať do života zase na základe rezonančného zákona, podobné priťahuje podobné, podobná frekvencia na podobnú frekvenciu reaguje. Tak na základe tohto zákona rezonančného si potom priťahuje človek takých, ktorí sú ako keby v jeho obraze lepšími ľuďmi a sám seba potom vždy potrestá s nepríjemným pocitom. Ten nepríjemný pocit si vyvolávame tým, že si škrtíme energiu, uzatvárame si v tom energetickom systéme kohútiky, tomu sa hovorí blokovanie meridiánov a čakier v čínskej medicíne. Čiže ten nepríjemný pocit, keď sa cítime nepríjemne, akúkoľvek negatívnu emóciu, napríklad bezmocnosť, alebo cítime strach, lebo k tomu sa máme dostať, k strachu, tak kde je príčina strachu? No v tej uzavretosti toho energetického systému. Z kvantovej fyziky dneska už celkom dobre vieme vytušiť, ako funguje taký ten energetický obal človeka, takéto bioenergetické pole človeka, a že to je také ako také jablčko okolo každého hmotného objektu. Volá sa to torus. Nájdete to, keď si to vygooglíte, na tému torus je veľa na internete obrázkov, animácie, ako vlastne každý hmotný objekt, naša Zem má geomagnetický obal, to je tiež vlastne torus Zeme, galaxia ho má, naše tela, naše bunky ho majú. Vlastne je to tá pokračovanie tej energie, ktorou sme, tej neviditeľnej frekvencii. Tie najtuhšie časti nášho tela, ktoré vidíme, sú tie najnižšie frekvencie. A tie jemnejšie sa stávajú nášmu oku neviditeľné, ale oni sú, tu sú. A v týchto pásmach sme vzájomne všetci prepojení. My tvárame jedno živé pole. A vzájomne sa aj ovplyvňujeme. A ak niekto v tom poli ale spôsobí poruchu toho pola, a tú poruchu a naruší kvet života a naruší ho tým, že sa odpojí, že nesúhlasí s nejakou situáciou. To je v bežných životných situáciách, nesúhlasí napríklad s názorom. Každý si povie svoj názor, názor vieme, čo je, to je len určitý pohľad, výsek na nejakú skutočnosť. To je môj pohľad. Žiaľ, čím viac sme uzavretí energeticky, tým menej sme tolerantní k názorom iným, a zabúdame, že názor je len čas pravdy, čas, jeden malý uhol pohľadu na nejakú skutočnosť. Takým mojim obľúbeným vtipom je, že traja slepí sa hádajú, ako vyzerá slon. Každý toho slona držal za inú časť tela. Jeden za chvost, za chobot a za brucho. A mali každý názor, čo je slon. A nemohli sa dohodnúť, hádajú sa dodnes. Takže keď porozumieme, že názor je len subjektívne vyjadrenie toho, čo poznám, tak by sme mohli udržať mieru toho vnímania, tolerancie, vcítenia sa, že ty hovoríš mi to, akú pravdu vidíš ty. S tým ja nemôžem nesúhlasiť, s tým, ako vidíš ty veci. Ale ak to vnímam ako pre seba ohrozujúce, teda objaví sa strach, že ak ja príjmem tvoj názor, tak automaticky tým je spochybnený ten môj, lebo ja to vidím inak. A tak ja vlastne musím prehodnotiť celý svoj život, lebo svoj život staviam na tom, čo som spoznal. Teda na systém rôznych názorov, ktoré mi dávajú aký taký obraz. Ja to prirovnávam takému domčeku z karát. A teraz ten tvoj názor zrazu sa stáva nejakým fúknutím do toho mojho domu. A keď mi ho zvalíš, tak ja som vlastne
žil bytočne, lebo všetko, čo som si vybudoval, tie predstavy, veľmi často blúdne predstavy o svete, tak sú ako keby znegované. A to je dôvod, prečo v komunikácii veľmi často sa vidíme tie vzorce, keď sa komunikuje obrana, útok a neporozumenie, v zápätí potom sa, keď sme v komunikácii neporozumení, tak sa cítime osamotení, naše srdcia sa uzatvárajú, energeticky sa odpájame a práve nastáva ten stav energetického odpojenia, ktorý ja nazývam teda natvrdo pýchou. Som v stave pýchy, teda energetického odpojenia, nie je medzi nami spojenia v tých jemných úrovniach vlnových energetických a každý sa cítime v tej chvíli nepochopený, osamotený, smutný, cítime veľmi často bezmocnosť a rastie v nás panika a strach, že to bude pokračovať. Ak to trvá veľmi dlho, tak to príjmeme dokonca ako keby prirodzený stav bytia, že to takto proste v živote je. Príjmeme to ako pravdu o živote. A až život cez reakciu, až energiu, ktorá sa nám vracia ako naspäť, nám potom ukazuje, že to je blúd, že to nie je tak, že to je inak. Potom sa vlastne učíme cez skúsenosť, čo je taká veľmi pekná cesta, ako sa učiť, ale veľmi náročná. Hovoríme aj cesta bodliaka. Lebo je to cesta trnistá, cesta pichlavá, kdekoľvek chytíš bodliak, všade to pichá a pravdou vie, že na konci je krásny fialový kvet. Čo je symbolicky, farba duchovnosti je fialová a nie náhodou aj v systéme indickom, v ajurvéde, vlastne systém čakier, 7 energetických centier, to posledné korunné centrum má fialovú farbu, čiže to je tá ultrafialová farba, to je tá jemná frekvencia, keď vlastne človek uzatvára to spektrum, tú cestu poznávania seba samého a završí ju vlastne tým rozpoznaním pravdy o sebe samom, čo je ja. Rozprávame teraz už o tých príčinách sebamanipulácie. Keby sme sa teda trošku posunuli ďalej už k tej samotnej sebamanipulácii, možno, že nie každý tu v publiku si vie predstaviť, čo sa pod tým myslí. Lebo manipuláciu si vieme predstaviť, každý z nás už zažil niekedy, že s ním bolo manipulované, ale teda ako môžem rozpoznať, že manipulujem sama so sebou? V podstate podľa veľmi jednoduchých symptómov, akákoľvek negatívna emócia je dôsledkom manipulácie. To znamená akýkoľvek negatívny pocit. Strachy, lútosť, hnev, agresivita. Také tri základné skupiny negatívnych emócií sú emócie hnevu, tam predovšetkým teda agresivita, hnev, zúrivosť. Proste keď vynakladáme nejakú energiu na to, aby sme presadili nejaký svoj názor, svoju cestu, svoje riešenie, zvyšujeme automaticky hlas a snažíme sa, alebo aj ideme do toho silou, alebo násilím presadiť nejakú svoju mienku, máme za to je vždy nejaká úzkosť. A teda manipulujeme sebou samým najprv, aby sme dosiahli ten stav, že sme nabijeme patrón, to znamená dielo, a ja vtedy mám tú energiu koncentrovanú do nejakého jedného bodu a v tej chvíli už som sa zmanipuloval. Lebo prirodzené pre mňa je byť v pokoji, byť v nadhľade, mať nadhľad. To je naša pravá hemisféra, ktorá dokáže vidieť veci v celku a zažívať mi hlboký mier, keď meditujeme, alebo keď sme v hlbokej kontemplácii, alebo v takom pohrúžení do seba, tak pravú hemisféru aktivujeme. Výsledkom je schopnosť kreatívne sa prejavovať, tvoriť, intuitívne myslieť, myslieť cez hlady a pochopenie. To znamená, nemám to pojmové myslenie, kde skladám jedno slovo za druhým, ale cez hlboké pohrúženie vlastne vidím výsledok. Mám jasno, ako veci sú. Cez sekundový záblesk porozumenia. To je pravá hemisféra. A tá by mala byť dominantná. To je tá naša ženská hemisféra, nadhľadová. A mužská ľavá hemisféra, tá sa vie koncentrovať energeticky na jeden bod. To znamená, pre muža je typické, že sa zameriava vždy jednobodovo na cieľ, ide dopredu. To je špirála, ktorá sa zatáča neustále do lúča. Tornádo napríklad vytvára taký lúč, alebo vír vodný. To je ten kladný pól. Lepšie je vyjadrovať to ako kladný a záporný pól tej istej energie, lebo v duálnom svete energia má vždy je v polaritách, vždy má oba póly, jedna bez druhej nemôže byť.
A my sme vlastne bytosť, ktorá sa má naučiť s týmito dvomi hemisférami pracovať v spolupráci, synchróne, hoci každá pracuje úplne inak. Úplne inak. Tá pravá vidí celostný obraz, vidí celok, a ľavá vidí vždy jeden bod, jeden pixel, jeden foto, a fotografiu pozrie tak, že najprv si všimne pixel, potom ďalší a tak vyskladá celkový obraz. A to je ľavá hemisféra, ale pravá tá vidí hneď celý obraz. Až potom je schopná si uvedomiť, že ten obraz sa skladá z nejakých detailov, ale z akých detailov to už nemôže zistiť. To na to musí požiadať tú ľavú hemisféru, že zistí mi, z akých konkrétne pixelíkov je tento celkový záber. A vtedy tá ľavá hemisféra sa zameria a zistí. Takto to funguje aj vo vzťahoch. Žena by mala vedieť, po čom túži, a muž by mal vedieť, ako to dosiahnuť. Ako to urobiť? Že muž je tá aktívna zložka, ako to urobiť. A preto muž, keď počúva ženu, tak sa pýta najmä, keď počuje, že žena sa chce rozprávať, tak muž sa vnútri sám opýta, a čo? Niečo za to. Čo treba opraviť? My sa pýtať, čo je pokazené, čo treba opraviť? Lebo to zameriava na to, stráži, aby veci fungovali. A teraz, ako sa to prejavuje, pýta sa, že ako je to v tom seba manipulovaní. No, keď neviem, čo chcem, a nedám pokoj, kým to nedostanem, to je kvalita našej pravej hemisféry. Ak to niekomu pripomína niekoho manželku alebo ženu, tak je správne, lebo naozaj je to tá kvalita toho ženského. To, keďže som v nadhľade a chcem celok a chcem všetko a nič nechcem akoby vyčleniť z toho svojho celku. Tá žena ako miluje celú tú svoju rodinu a nemôže povedať, že tohto áno a toto dieťa nie a teba áno. Niekedy to dokáže, keď je to už pokrývané, povedať, že deti áno a teba cudzí chlap, teba nie. Ale to už nie je v poriadku vtedy. Tam už vstupuje ľavá hemisféra, tá mužská. Ale tá naša pravá hemisféra, tam naozaj zažívame nirvánu, ak sa k nej dopracujeme cez meditáciu. Vlastne to je ten celostný pohľad na vesmír, na život, bez uprednostňovania akejkoľvek časti. Vlastne úplná bezpodmienečná láska k celku. A ak teda som v tejto časti vnímam realitu, tak veľmi často tí ľudia, ktorí to takto majú, ako sedia v tom svojom budhovskom stave, ale nemajú potrebu konať. Čo je v poriadku, pokiaľ sa tak rozhodol, akože byť mníchom a sedieť a má tu jednu misku a tam niekto, kto prejavuje súcit a milosrdia sa mu donesie tú rýžu. Ale ak je človek v bežnom živote, alebo potrebuje veľmi veľa neukončení ešte rozpoznať a ukončiť, lebo na to sme sem prišli, neukončenia strachu, neukončenia nedôvery, neukončenia strachu z odpustenia, neukončenia strachu z odmietnutia, neukončenia strachu z nedostatku napríklad, tak takýto človek potrebuje ten život žiť, lebo v tom žití života vlastne objavujete svoje vnútorné kvality. Takže pre neho byť nečinný je vlastne, mu zastaví rast. Zastaví mu možnosť rozpoznávať seba samého. A k tomu máme vlastne tú vôľu k životu, životnú silu, ktorá nás akoby posúva v tom, že v konaní, budovaní, vytváraní rozpoznávame, na akých kvalitách, vlastne na akých frekvencií, na frekvenciách ako hudobný nástroj, ktorý ladí sám seba, hrám. Čiže som hudobným nástrojom a ja ladím sám seba. A to rozpoznať, ako som naladený, to rozpoznám podľa toho, čo mi zrkadlí život. Teda ak mi prináša pokoj, ak mi prináša možnosti, ak som na flow, na vlne, a veci, ktoré si zaumiením, naplánujem, sa mi dejú ľahko, tak to znamená, že tá pravá hemisféra spolupracuje, vidím ten nadhľad a moja ľavá hemisféra potom vytyčuje ciele a tie ciele dosahujem a je to spolupráca. Ale ak dôjde k tomu, že tieto dve hemisféry nepracujú spolu, nie je tam spolupráca, nie je tam bezpodmienečná láska medzi nimi, vo mne vnútri, symbolicky z psychológie by sme mohli použiť také dva obrazy, že vnútorná žena, vnútorný muž. Ak medzi týmito dvomi základnými subosobnosťami nie je bezpodmienečného prijatia, bezpodmienečnej lásky, ale je tam medzi nimi súperenie, napríklad, tak jedna tá hemisféra sa snaží tú druhú poraziť, alebo sa nejakým spôsobom obbrať, alebo dobehnúť, alebo proste zobrať nadvádu. A veľa, že je to tak, že keď som muž, tak tá mužská
ľavá hemisféra sa snaží presadzovať ten svoj pohľad na svet, teda sústreďme sa najprv na detaily a potom sa pozrieme na celok. A ak to mám opačne, tak naopak tá hemisféra, ktorá vníma ten celok, bude ponúkať neustále, ale z pohľadu celku to vyzerá takto. A tie detaily potom, prosím, a počkaj, a takto. A tak prebieha k takému vnútornému dialogu, dochádza, kde ten vnútorný dialog môže prerásť v konflikt z dôvodu dlhodobo neuspokojených potrieb jednej alebo druhej strany. A to hráme ešte stále tú hru len ako keby dve zložky. Ale my sme multidimenzionálna bytosť, takže okrem tých našich vnútorných rodičov, alebo ženy a muža, teda tých dvoch polarít energie, ktorou sme, ktorú reprezentujú naše hemisféry, máme aj tzv. Vnútorné dieťa, alebo dokonca vnútorné detičky, veľa. A to sme my sami, teda ja ako celok, spojenie tých dvoch mojich polarít spoločne, o fraktál vyššie som tým dieťaťom. A to moje dieťatko rastie, čiže keď som bol malý chlapček, tak som si vytváral rôzne obrazce o tom, čo je svet a kto som ja, komu verím a komu neverím. Koreňový vzorec nejaký strachu alebo strachu z opustenia veľmi často. Niekde ma odložili, alebo otec ma zobral na hryby a nevedel ma zobrať, to je konkrétne môj príklad, nevedel ma zobrať so sebou do toho lesa, lebo tam bol kanál a boli sme tam na motorke, tak ma nechal pri tej motorke. On odbehne, že 5 minút možno, že pozrie, či tam je väčšinou tie vedle rásty, či tam budú. A mne sa v tej chvíli zdalo, že tam je väčšnosť. A ja som tam začal ako štvoročný plakať, revať. On dobehol celý vystrašený, čo sa stalo, veď som len tu kúsok bol. A mi sa zdalo, ocino, ja som sa strátil, alebo neviem, ale som sa bál, že neprídeš. A fakt je, že to som si vtedy neuvedomil, až neskôr, že ten vzťah k tomu otcovi bol taký neustále opatrný, že to je človek, ktorý ma môže hoci kde nechať. Alebo zabudnúť. A tomu nie celkom možno veriť. A naozaj ten vzťah otec-syn bol potom taký jemne nedôverčivý. A to je zase len odraz toho, že to je nedôvera mojej mužskej hemisféry v to ženskej hemisféry to mužské. To znamená, že v to, že ten môj vnútorný muž dokáže byť ten, ktorý proste zabezpečí, ochráni a tak a pochybnosti. Čiže moja vnútorná žena ako keby pochybuje o tom vnútornom mužovi. A to vytvorí vnútri napätie, nespokojnosť. Tá žena začne byť nespokojná, lebo nie je si istá po mne. Tým, že či ten chlap proste bude vždy tam, kde treba a strážiť a bezpečnosť a dodržiavanie pravidiel a že teda poriadok, systém. A potom striehne. Úlohou pravej hemisféry je držať ten nadhľad, byť v tom slastnom pocite nirvánickom, že proste nebeská láska. A ona sa začne sústrediť na detaily, tak vlastne automaticky preberá funkciu ľavá hemisféry. Ja ako dieťa si myslím, že to ešte stále z nadhľadu, ale v skutočnosti začne ma ovládať ľavá hemisféra, ktorá sa už sústredí na tie detaily a kontroluje v podstate sama seba. Ja si myslím, že to z nadhľadu kontrolujem toho svojho vnútorného muža, ale v skutočnosti ten vnútorný muž už kontroluje sám seba. Čiže preberie vládu ľavá hemisféra, ktorá je zameraná lineárne, ktorá, kde myslíme takým spôsobom, že z minulosti vyvodzujeme budúcnosť, tým aj očakávame, že čo sa stalo, to sa môže stať znovu, to zvyšuje rozbeh a koleso strachu. A strach a nedôvera, som povedal, to je najväčší manipulátor. Čiže a to, ako manipulujem sám seba so strachom, to veľmi jednoducho. Môžem sa manipulovať tým spôsobom, že sa začnem vydierať, rozdiel medzi seba manipuláciou a seba vydieraním, že si poviem, že predstavujem katastrofické scenáre, čo sa všetko môže stať, keď niečo, niečo vo mne, nejaká súposobnosť vo mne túži, aby sa stalo, a ak nesmerujem k tomu cieľu, ale uhýbam z toho cieľu zo strachu, samozrejme, tak si predstavím obrazy, že aké katastrofy sa môžu stať. To poznáme negatívni ľudia, keď aj nahlas, nie len v sebe, ale najprv sa to deje v človeku vnútri, ale potom aj nahlas dielajú rôzne katastrofické obrazce, čo všetko sa môže stať. Tie vety znejú, no a to najhoršie, čo môže byť, je, alebo a najhoršie na tom je, že. To sú tie vety. A vieš, čo je najhoršie? No najhoršie je toto a toto. To sú tie vety, ktoré takto seba manipulujúci človek používa, lebo on si vlastne neustále vytvára obrazy nejakých katastrof, ktorými vlastne si hrozí,
a núti sa nepriamo konať tak, aby tie katastrofy sa nestali. A toto vedie k tomu, že vlastne človek potom celý čas sa naučí sa, vytvorí si taký návyk, ktorý môžeme nazvať rovno zlozvykom, návyk myslieť negatívne. To znamená, ako prvé myslieť na to, čo všetko hrozí a aké katastrofy sa môžu stať, a neustále ošetruje, aby sa nestalo niečo zlé, aby sa nestalo niečo hrozné, tak musím urobiť toto, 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 toto. Len život funguje tak, a to asi všetci veľmi dobre vieme, že nemáme takú kapacitu, aby sme ustrážili celé spektrum vecí, ktoré by sa mohli udiať. Preto dôsledkom takto zameraného života, takejto manipulácie je, že rastie v človeku krivka stresu. Čiže čím viac som napätý, lebo napínam svoju pozornosť, aby som ustrážil všetko to, čo nechcem, aby sa stalo, tak tým viac stresu mám. A to už moderná medicína odhalila, že stres je vlastne jeden veľmi vážny rizikový faktor mnohých veľmi ťažkých ochorení. Aj teda srdcovo-cievne ochorenia veľmi často somatizujú sa na ako ochorenia srdca, cievneho aparátu, dýchacích ciest. To všetko somatizujú práve tieto strachy a stres. A potom tiež aj karcinogénne ochorenie, rakovina, má veľmi často v pozadí strach a za ním, z toho a z nej vyplývajúcej agresivity. Vlastne človek obracia ten hnev sám proti sebe, čo je tiež seba manipulácia alebo seba vydieranie. Poviem aký. Keď sa vydieram sa chorobou, blokujem si energiu a dôsledok je ochorenie. Mám skúsenosť, že keď som chorý, tak poprvé doprajem si odpočinok. Nevieme odpočívať. Čiže ak sám sebe nedovolím odpočívať, tak byť chorý a zostať legálne, bez výčitok seba a okolia v posteli, jediná možnosť je byť chorý. Niekde na, nie na vedomej, ale na nevedomej úrovni toto máme zapísané ako program. A tak v čase, keď je málo slnka na jeseň, keď máme málo energie zo slnka a prichádzajú tie jesenné depresie, tak prirodzene nastupuje aj fáza chrípky, lebo to je tá etapa, keď vlastne už sme vyčerpali tú naakumulovanú energiu a potrebujeme si oddychnúť. A keď si sami nevytvoríme návyk pravidelne v rámci týždňa, aj v rámci dňa, relaxovať, oddychnúť, dobiť batérie, tak vlastne ideme naplno, stále naplno, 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 tak vlastne sa domanipulujeme tak, že vlastne sa domanipulujeme do postele, do choroby. A v tej chorobe potom prídu samozrejme výčitky, že nerobím niečo správne, a to je výsledok tej manipulácie, trest. A tento vzorec pokračuje potom tak, že keď to, čo na hlbokých úrovniach človek vyskúša, že to funguje, že po každej chorobe sa ako keby z tej pýchy, toho odpojenia vrátim naspäť cez pokoru do spojenia energetického. V pokore vtedy slúbime všetko možné sebe, Bohu, komukoľvek. Len aby už teda bolo dobre, aby už to hrdlo prestalo boliť, aby už tá horúčka pre Boha klesla, tak slúbujeme hory aj s horákami, aj s horármi. Čokoľvek sme ochotní. Teda naozaj, že prídeme k pokore, a pokora znamená, že pustíme to nárokovanie si, tú pýchu. Vlastne to sebecké, to požadovačné, to vlastne majster sveta alebo vesmíru najlepšie, a keď vtedy bombička a prestanú na veci fungovať, a vtedy opäť sa vrátime do prirodzeného stavu bytia, do spojenia. Čiže obnovíme svoje korene a sme zase v prúde života, v prúde energie. A keď si toto vyskúšame niekoľkokrát už od detstva, a detičky sa toto najlepšie učia tak, že keď majú málo pozornosti deti, tak vlastne už si vyskúšali, lebo deti veľmi dobre vedia sa seba manipulovať, a cez tú seba manipuláciu sa naučia aj manipulovať rodičmi, najmä ak medzi rodičmi navzájom nie je dobré, silné puto lásky, a tí rodičia viac spolu súperia a súťažia, než sa milujú, tak toto deti veľmi rýchlo vedia čítať, a veľmi rýchlo pochopia, že to, čo dieťa chce, je spojenie s rodičom, a pre neho spojenie znamená pozornosť rodiča. No a kedy by som mal najviac pozornosti? No keď ležím v postielke, bolí ma hrdielko a maminka pekne behá každých 5 minút sa pozrieť, či dýcham, či som v poriadku, no vtedy mám úžasnú pozornosť, mám úžasnú maminu, aj ocino príde dokonca, hoď kedy nemá čas, ale vtedy aj nazrie do izby a opýta sa, a je v poriadku dieťa, áno, je to OK.
a starám sa, takže čo iné dieťaťu chýba len choroba, aby bolo šťastné, aby malo pozornosť. Nerobia to deti vedomé pozor, to sú nevedomé programy v nás, ale je za tým skúsenosť, že už z detstva, že keď sme dole, tak tam sa najľahšie napájame na prúd života. Potom ide fáza, zase stúpame nahor, tam na to ako keby zabúdame, lebo v tej chvíli nám napadá, že treba si život užívať. Uženania znamená pôžitky, čiže slasti života. Takže ideme za tými slastiami a pôžitkami, užívame si a chceme ich stále viac a viac. Tam sa prebúdza ten vzorec chamtivosti a pažravosti, že hamty, ať mám víc než tamty a predovšetkým hamceme po tých pôžitkoch. Takže čím viac si užívame, tým menej máme tých požitkov, tak potom sme ochotní aj niekomu inému zobrať, aby sme mali my viacej. A už keď berieme niekomu inému, tak dochádza k tomu, že ten, komu berieme, ten protestuje, takže narúšame si vzťahy a tak ani nezbadáme, ako už sme boli na vrchole a znovu začne pomaly pád. Lebo narušenie vzťahov, to keď vstupujem do záujmov niekoho iného, kde svoju slobodu získam na úkor slobody niekoho iného, tak mi znovu prinesie ten pád dole. Čiže čo je dôsledkom, konečným dôsledkom toho, že vlastne neustále lietame na tej hojdačke hore a dole, ako to v etikoterapii identifikujeme. No je to veľmi jednoduché. Naše vlastné presvedčenie, že sme sa zmanipulovali natoľko, že veríme, uverili sme, že len keď je nám veľmi zle, keď veľmi trpíme, tak sme schopní zabrať a žiť ten život v súlade s potrebami aj iných. Keď sme hore, tak kašleme na to, čo si iní myslia, čo potrebujú, hlavne, že ja som kráľ. Takže sa stávame takými nejakými seba zmanipulovanými bytostiami, ktoré hrajú túto hru a otázka je, ako dlho to budeme hrať. No, myslím si, že tak dlho, kým proste bude to cesta skúsenosti, veľa utrpenia a bolesti, alebo kým príde k porozumeniu. Porozumenie môžeme dosiahnuť až v momente, keď aktivujeme šiestu čakru, to je vhľad, tretie oko, horové oko, schopnosť vhliadnúť do seba a porozumieť, že vlastne ja to žijem ako cez šablónu, že veď to mám takto stále, ako keby sa to, že veď už to vidím, že som škrečok v kolese a behám jak v koliesku. A vtedy, keď sa človek zamyslí, tak pohrúži, alebo ide do meditácie, tak v to sekundovom vhľade vlastne pochopí ten obraz. Potrebujeme sa na to ale veľmi intenzívne uvoľniť. Lebo to neustále napínanie v tej ľavej hemisfére, to túžba po dosahovaní nejakých cieľov, met, ktoré sme si postavili, alebo ktoré sme si aj nemuseli postaviť, ale tým, že iní to robia, tak chceme robiť to isté, takže tiež sa ženieme za nejakými cieľmi a veľmi často ani nie konkrétnymi. Keď už máme konkrétny cieľ, tak aspoň zistíme, že ten cieľ by sme schopní dosiahnuť. Ale veľa ľudí sa ženie za cieľom niekoho iného. Lebo vidím, že tí iní sa ženú, tak asi aj ja sa mám, ale neviem kam, len utekám. A to je presne ten stav, keď som sa už zmanipuloval natoľko, že vlastne úplne zmagorený je človek. Že už ani nevie, prečo uteká a z akého dôvodu vlastne si uveril tomu, že nemôže si oddychnúť. Že ja nemám právo si len tak láhnuť. A niektorí muži na to prídeme, že máme to právo, prídeme domov, po práci, 10 hodín. A chceme teda si dopiať tú sebaúctu, že teraz vypnem a lahnem si na ten gauč. No a to je vtedy hrdelný trest. To najhoršie, čo si mohol urobiť, čo ti hlave mohlo napadnúť. Z pohľadu ženy, ktorá teda tiež bola v práci a prišla domov a teraz druhá smena a ty si lahneš na ten gauč a tam ešte to maskuješ novinami, alebo to maskujem tým, že telku pustí, lebo správy ma zaujímajú. A vieš, niečo sa deje vo svete, tak si to nejako potrebujeme zamaskovať, aby tam mohol byť dôvod, že prečo ja vlastne potrebujem ležať. Keby sme dosiahli tú úroveň poznania, po ktorej ja veľmi, veľmi si prajem, aby sme ju mali, tak tá žena by mala hlboké pochopenie, že ten chlap prišiel a potrebuje sa dať horizontálne, aby dobil baterky a potom sa bude môcť pozrieť, že či je všetko v poriadku doma a opraviť kohútiky a skontrolovať deti. A žena medzi tým pripraví pekne večeru a potom si spolu k tomu stolu sadnú a užijú si to, aký mali deň, alebo tú atmosféru, budú cítiť vôňu a chuť a všimnú si, že to dnes vonia inak, ako to inokedy vonia, že to je
dneska s nejakou inou emóciou uvarené, lebo tá žena to bude s nejakou emóciou pripravovať pozitívnou a tá rodina to proste zaznamená. Ak ale žena je v úlohe policajta, lebo má tú nedôveru vo svojho vnútorného muža, ako som to ja spomínal, teda je, má tú seba manipuláciu cez to pochybnosť, že ten môj vnútorný akčný, akčná ľavá hemisféra vykoná, tak túto svoju manipuláciu a túto svoju pochybnosť premieta aj do svojho partnera, do svojho muža a veru, naloží mu to, že zastav na gauči a zástopivo a zástoto a mohol by si alebo nemohol by si radšej a tak ďalej. A už idú výčitky, obviňovanie, napätie, ten chlap zbuchne dverami, ide na pivo medzi chlapov, lebo tam si vzájomne poplačujú, že aké majú ženy a ženy zase medzi ženy a tam si poplačujú, aké majú mužov. A tak sa proste dostávame do tých vzorcov vzájomného nepochopenia, ale to už je zase vonkajší svet, takže poďme domov asi. Vráťme sa k tej sebamanipulácii. Mňa by zaujímalo, že či za nejakých okolností môže byť sebamanipulácia aj pozitívna. Uh-huh. Myslíš, ako pozitívne, v dobrom závidieť? Môžeme ju vnímať ako pozitívna v tom prípade, ak tým nástrojom manipulácia je nejaká odmena. Príklad, zakážem si niečo, ale to už je trest. Sľúbim si nejakú odmenu, napríklad, že dám si čokoládu, ak poumývam riady. Alebo ak zabehnem každý večer, lebo chcem schudnúť tých 5 kilometrov v tom horskom parku. Alebo ak urobím niečo, do čoho sa mi v nejakej časti mojej nechce, alebo aj cítim dokonca odpor voči tomu, ale nechcem byť na seba zlý, lebo už viem, že to násilie páchať na sebe to nie je až tak veľmi dobré, lebo to potom bolí, tak si radšej slúbim nejakú odmenu. Tomu hovoríme motivácia, buď cez otiepku sena, alebo cez klobásu. Povedal to, na čo zaberám. A teda dám si na udicu tú otiepku sena, alebo tú klobásku, toho, na čo zaberám. A tu si držím pred nosom a za ňou idem ako za cieľom, že keď niečo budem robiť, tak potom bude táto odmena. A to by som mohol vnímať ako pozitívne. Že veď vlastne doprajem si odmenu, alebo doprajem si oddych, alebo na dovolenku pôjdem, až keď zarobím toľkoto peňazí, lebo chcem dom. Keďže si nedôverujem, tak to musím takto manipulatívne, lebo niečo vo mne sa okamžite ozve, ale veď ty na dom nikdy nezarobíš, mi povie ten môj pochybujúci hlas. Alebo veď z čoho by si to chcel? Veď nikdy si nič nedokázal, alebo ťažko ti to ide. A to už by tebe toto pomohol. Sám na to budeš. Vlastne naskočí 35 tisíc pochybností, ktoré budú ako keby bojkotovať ten môj zámer, že chcem si postaviť dom pre rodinu. Ak tieto pochybnosti mám v sebe intenzívne, tak automaticky rezonančne pritiahnem aj do svojho života pochybujúci, ktorí budú hneď svokor ma spochybniť, svokra ma spochybniť, čo? Ty prosím ťa, ty sa chystáš do dom stávať. Labudni na to. To bude len odraz tých mojich pochybností. A v tom momente tá moja časť, ktorá ale chce ten dom, tak hľadá cestu, ako to urobiť, aby tie pochybnosti v sebe som niekde potlačil. Takže skúsim na ne tlačiť, ale keď zatlačím, tak to bolí. To je tá negatívna manipulácia, čo mu hovorí vydieranie. Že začnem sa, no, počkaj, ale keď nepostavíš dom, tá žena ti odíde. A tak aha, to nechcem stratiť ženu, lebo ona by zobrala aj deti a to tie nechcem prísť. Tak dobre, tak teda chod ten dom stavať, ale uvidíš, ako ti to ťažko pôjde. A tak ten dom bude stavať, ale všetko sa bude píp po série. Čo sa dá, to sa pokazí. A to je preto, lebo tie bojkotujúce osobnosti to nepodporujú, neverím si sám sebe. Keby ste si chceli, to by som asi mal vysvetliť, že čo sú to subosobnosti, tak cez taký príklad, moje fyzické telo, vaše fyzické telo, je vlastne, sú všetci predkovia až na DNA úrovni, každý jeden predok, ktorý sa podpísal na mojom tele, zanechal moje DNA stopu. Teda, keby som to chcel povedať takým tým obrazom šamanizmu, tak tých predkov máme v sebe, všetkých. Nielen rodičov, starých rodičov, ale ste veľa, veľa generácií. A predstavte si seba samého ako fyzicky telo vaše, že
Moje telo je vlastne všetci moji predkovia v tomto tele dneska. A keď si predstavíte vašu mamu, vášho otca, mamu vašej mamy a mamu vášho otca, teda tie dve babky, tak niekto možno mal to, že to boli tie svatky také, že veľmi rozumeli si. Ale niekto to mal také, že veru nemuseli sa. Mal to niekto tak? Hore ruky, kto to tak mal? Že svatky sa nemuseli. Naši a vaši nie je veľmi to akože. Čiže viacerí to poznáme. A keď ideme o generáciu ďalej a ešte ďalej, tak nájdeme rôzne postavičky v rodine. Mohli tam byť aj tragické osudy, aj niekto život si zobral, aj proste alkohol, aj všeličo sa tam môže objaviť. A teraz si predstavte, že každý jeden z nich nebol, ak nebol akýkoľvek, sa nachádza, je zapísal svoju skúsenosť vo vašom tele a ono tam je. A každý jeden predstavuje nejakú jednu vašu subosobnosť, ktorá je, má samostatný systém názorov, predstav o živote, potrieb, všetko. A ja som to dieťa, tá osobnosť, ktorá to celé prekrýva, ktorá je teraz aktuálne v tomto tele, ten dirigent, ktorý má tam s týmto orchestrom zahrať niečo, čo sa bude dať aj počúvať. No, je to veľmi ťažké, keď proste každý jeden je ignorant, každý jeden chce niečo iné a ja som nikdy nepovedal nejakú víziu pre seba, nikdy som si nezadefinoval víziu svojho života, nedefinoval som si misiu svojho života, poslanie, ani víziu, ako to má vyzerať. Nikdy som takýmto spôsobom nerozmýšľal, lebo len utekám, lebo všetci utekajú. Tak potom ten orchester nemá noty. Takže každý si hrá svoju. A keď ja chcem hrať odu na radosť, ako v jednej osobnosti, ale moja iná osobnosť chce hrať úplne inú, tak to je obrovská disharmónia. Takže manipulácia je vlastne spôsob, keď jedna časť chce prevziať vedomie, jedna subosobnosť chce zobrať vo mne vedenie, prevziať, chce viesť za nejakou víziou, ale nevie získať podporu, lebo je tam veľký odpor niektorých. Oni vytvárajú tie subosobnosti aj koalície. Jedna koalícia proti inej koalície. Kontrakoalície. Niektoré narastajú, takže tam vtedy cítim, že aha, tak týmto spôsobom sa asi rozhodnem, že toto vo mne prevažuje, keď sa rozhodujem. Ale ohlási sa ešte niečo iné vo mne, že aha, pozor, a toto ako myslíš teda? A toto teda čo s tým? A si ochotný to ísť priamo do toho, alebo to nejak podlezieš, alebo to obídeš, alebo oklameš. Ak máme veľmi veľa strachov, tak sme schopní klamať. Strach vedie vždy ku klamstvu. Klamstvo je spôsob, ako nájsť skratku. Keď nevidím cestu. Priama cesta, najrýchlejšia sa mi vidí. Čiže aj dieťa, keď ho trestáme, tak ho vlastne učíme klamať. Lebo bude mať strach pred dôsledkom, pred trestom, a tak pri najbližšej príležitosti vlastne zaklame, aby sa vyhlo tomu trestu, ktorý už raz dostalo. Čiže trestanie detí je najlepší spôsob, ako ich naučiť pokrytectvo a klamstvo. A tak sme sa to naučili aj my. To je tiež manipulácia a vydieranie. A keď to robíme sami sebe už, tak je to seba manipulácia a seba vydieranie. Čiže vydieraním nazývam ten stav, keď sa strachom nútim robiť niečo, čo považujem v nejakej svojej časti za správne, ale vo mne v nejakých iných častiach niečo proti tomu protestuje a ja použijem strach ako nástroj, ale keď to nebude po mojom, tak potom vieš, čo sa stane, čo bude, čo príde. Prídeš o prácu, odíde ti žena, zomrieš, strach zo smrti napríklad je veľmi silne seba manipulujúci a seba vydierajúci. Vieme, že keď by nám niekto zobral dieťa, tak sme ochotní zaplatiť za to čokoľvek, keby nás vydieral, že nám ho proste nevráti kým a tak ďalej. A presne takto to máme. My aj smrťou sme schopní si vyhrážať sa. Čo je ale veľmi nepríjemné, že to nevieme, náš mozog to nedokáže zobraziť. Čiže ak sme sa na to nikdy nezamerali, tak my sami v sebe nevieme rozpoznať tie vzorce, že sa vlastne vydierame. Vôbec tomu nerozumiem, ale robíme to tak dobre a tak dlho, že to považujeme za niečo úplne prirodzené. Že ako keby to aj inak nemohlo byť, tomu veríme. A to je tiež manipulácia. Že oblbneme sa natoľko, že uveríme tomu, že to inak ani byť nemôže. To tak proste musí byť, to je tá veta. Ako sa môže naučiť rozpoznávať tieto stratégie? Zameraním pozornosti.
Mne teda veľmi pomáha, keď seba manipuláciu a seba vydieranie, ale možno ešte teda dopoviem, že to je tá manipulácia a to teda vydieranie, ale manipulácia je buď tlakom, alebo ťahom, teda buď tá klobása a seno, alebo potom kopance, teda alebo bič, sám na seba. Čiže násilným páchaním na sebe, seba trestaním, seba poškodzovaním a sa nútim silou, tlakom k tomu, aby som kráčal nejakou cestou, ktorú niečo vo mne považuje za správne. Ale zároveň niečo vo mne proti tomu silne protestuje. Takže podriadím sa tlaku a násiliu vlastnému na sebe páchanom a potom som schopný kráčať tým smerom, ale nie rád. Som donútený. To je výsledkom toho, že používame slova musím ísť do práce. Ach, je ráno, musím vstať. Musím oprať. Musím navariť. To všetko sú slová, ktoré hovoríme následkom seba manipulácie. Proste sme tomu uverili, že to musím. Lebo inak bude zle. Inak sa stane niečo hrozné. Príde bolesť. A tej bolesti sa chcem vyhnúť, takže aby som sa vyhol bolesti, posluchnem. Tak žijeme útrpný život, musenia, tlaku na seba a ten život je veľmi smutný. Alebo rýchlo niečo musím spraviť. Alebo rýchlo musím niečo spraviť, lebo niečo som zmeškal. A povedal som si, že do večer si je štvrtok a Vladino na seminári nám povedal, že štvrtok by sme mali si zopakovať veci, ktoré cvičíme a ja som to slúbil, tak a je štvrtok večer, ale nemám toto urobené, tak príde pocit viny, tak rýchlo to urobím. A to rýchlo znamená, že dobehnem, čo som zameškal. To je zase seba manipulácia, lebo keď to urobím rýchlo, tak ako keby som to opozdenie ako keby nenastalo. Alebo píšem si denníček a dám si záväzok, že každý deň niekomu odpustím vo svojom živote. A poviem si, že budem to robiť 3 týždne, aby som si na to vytvoril návrh. A potom 3 dní zabudnem. A teraz si na to spomeniem a tak rýchlo idem, sadnem a dopisujem rýchlo, čo som 3 dní zabudol. Ešte si aj poviem, že musím to rýchlo dopísať. A prečo rýchlo? Čo je za tým? No opäť strach, že poprvé odkryje sa, že som to porušil, že ten záväzok voči sebe, že som to dané slovo samému sebe nedodržal. Potom sa tým, že to urobím rýchlo, tak to ako keby negujem, že vlastne sa to nestalo, čiže to je klamstvo, tak to je sebaklam, že oklamem sám seba, že vlastne som to urobil len tým, že som to zrýchlil v čase, tak som to dobehol a že to vlastne všetko je v poriadku. Tvárime sa ďalej, že je to všetko v poriadku. To sú sebaklamy. A to všetko sú seba manipulácie. A tvoja otázka bola? Ako to rozpoznáme? OK. Tak rozpoznávame to podľa toho, že si všimneme, že za každou seba manipuláciou, seba vydieraním je vždy seba nenávisť, seba odmietanie a seba spochybňovanie. To sú už veci, ktoré sa môžeme naučiť rozpoznávať. Seba spochybňovanie sa prejavuje tak, že neustále pochybujem o všetkom, poviem si, pôjdem zajtra do kina a hneď v zápätí mi napadne, no kde by si išiel do kina, však zajtra musíš toto, tamto. Alebo aj tak nemáš s kým ísť, alebo čo sám pôjdeš, na čo by si tam išiel. Alebo 25 dôvodov, prečo do toho kina nepôjdeš. Alebo akýkoľvek zámer, ktorý ako by si si postavila, že chceš ho dosiahnuť, tak v zápätí prídu veľké pochybnosti, že veď nemáš na to peniaze, nemáš na to čas, nebude, nedostane sa ti, nedoprajú ti to, nevieš si na to vytvoriť priestor, nebudeš mať na to dosť energie. No, milión ďalších pochybností naskakuje. A toto, keď neustále pochybuješ o všetkom, čo si stanovíš, alebo čo by si len sa odvážila si myslieť, že by si mohla v živote od života chcieť, tak toto nazývame vzorec seba pochybnosti. A tento vzorec seba pochybnosti už si schopná rozpoznať, lebo to by sme mohli byť. Proste kedykoľvek poviem, možno asi nedá sa, neviem, nedokážem, aké by ste ešte vedeli? Ale. A ešte? Viete niekto ešte nejaké, máte skúsenosť s nejakými pochybnosťami? Nemáš na to, nedokážeš to. To sú tie polená priamo. Čo keď, to zase strach je za tým, a čo keď to a to. A to čo keď je za tým je nejaká hrôza, to už je seba vydieranie. Tak keď tú pochybnosť už viete uchopiť a viete rozpoznať, že naozaj to seba pochybňovanie máte dobre natrénované, tak
čo keď, tak to je hroziť si a to je vydierať sa. Tak už rozpoznáš aj vydieranie, aj manipulovanie. Že sa manipuluješ tým strachom a tými hrôzami, čo sa stane. Alebo tou pochybnosťou, že neveríš si. Treba rozpoznať, že za tou pochybnosťou je opäť nedôvera. A nedôvera má príčinu v strachu. A strach má príčinu v pýche. Odpojení. Som odpojený, vyťahnutý zo štekra, zo zásuvky. Čiže znovu sa napojiť do zásuvky, znovu obnoviť dôveru vlastnej schopnosti, vlastné talenty, znamená spomenúť si, že už x krát som dokázal, vedel, x krát som sa už cítil veľmi silný, veľmi v pohode, že toto nie je prirodzený stav, že teraz sa cítim slabý a neschopný, že to je len výsledok toho, že verím v svoju neschopnosť a svoju slabosť. A obnoviť tú dôveru v seba, cez treba jednoduchú spomienku, že nájdem nejaké momenty vo svojom živote, keď som bol silný, vedel, keď sa mi darilo, keď som proste išiel, urobil a bol. Stačí len si na toto spomenúť a v tej chvíli ste opäť spojení, v porozumení sami so sebou a rozumiete, že veď vlastne ja to dokážem, veď to viem. A začnete uvažovať namiesto toho, nedá sa to, kde zužujete klapky, tie konetione otvoríte. Poznáš to slovo talianské? Konetione. Tí one, čo majú tí kone. Otvoríme konetione a v tej chvíli vidíme možnosti a vidíme riešenia. A zameriame sa na to, aké možnosti mám a ako to urobím a ako to dosiahnem. Ja sa teraz som bol nedávno po dlhom čase v kine a videl som film Marťan. Videli ste ho? Choďte si ho pozrieť. Je to skvelá americká rozprávka. A veľmi som sa na to bavil, nielen preto, lebo tam mal v tej to moduli úplne všetko, čo potreboval. Ešte aj nádobu, keď sa operoval a vybral si kus kovu, tak čo v operačke do takej nádoby odloží a tam to štrngne. Kovovej. A tam to vždy štrngne. Tak on tú nádobu tam mal. To bolo úžasné. Ale to nie je podstatné, že sa to nedalo uveriť, že tak to je to, lebo to bol neuveriteľný príbeh. Ale čo je sila toho príbehu, že to bolo krásne ukázané, že proste porazený si len vtedy, keď sa vzdáš. Že proste vždy existuje nejaká možnosť a nejaká cesta a nejaké riešenie každej situácii. Ak uveríš, že už situácii, že nejaká možnosť neexistuje, že nejaká situácia nemá riešenie, tak práve si porazil seba samého. Zvíťazil si nad sebou samým a dovršil si kolobek seba nenávisti a seba manipulácie. Čiže to seba spochybňovanie je jeden z tých symptómov, ktorý môžeme rozpoznávať. Potom je tam seba odmietanie. Keď sám sebe nie si dosť dobrý, keď sám sebe hovoríš nie. Tento symptóm rozpoznal vo vzorec rozpoznáme najľahšie podľa strachu z odmietnutia. Ak rozpoznáš, že máš veľmi nepríjemné pocity, keď ťa niekto odmieta, alebo je veľmi ťažké pre teba povedať niekomu nie, a nastaviť mu hranice, to je tá mužská polarita, ľavá, to poviem potiaľ, toto áno, ale toto už nie, a ty to nevieš urobiť, tak to znamená, že máš strach, v pozadí je strach, lebo máš strach, že keď odmietneš, tak ten človek odmietne teba. Už viac nepríde, už ťa nikde nepožiada o pomoc, alebo podporu, alebo nedá ti po svoju pozornosť, nedá ti svoju lásku. To znamená, že ťa odmietne. Takže aby si neprišiel od toho človeka, vo svojom ako priateľa alebo blízkeho, tak si ochotná robiť čokoľvek, aby si vyhovela a potom hovoríš na všetko, čo si zmyslí, áno, miláčik, hneď, už aj zaraz, len aby som ho pre Boha nestratil, strach z odmietnutia za tým. A ak ma už aj niekto odmietne, ak niekto so mnou napríklad názorovo nesúhlasí, tak ma to zraňuje, bolí ma to. A bolesť je signálom, že to odmietnutie ma bolí. Nepoviem, že ma to zranilo. Uverím, že ma to zranilo. V skutočnosti ma nič nezranilo, ani nikto nemohol zraniť, len môj vzorec seba odmietnutia sa hlási, že tu som, haló, pozri, rozpoznaj ma, tak to vyzerám. Na seba odmietnutie, ja hovorím, najmä chlapci, muži to máme veľmi silný tento vzorec, strach z odmietnutia, odmietnutie aj medzipohľavnom, že žena, matka ma odmietla, trebárs, sa zavrela strachom predo mnou a ten vzťah dieťa a matka je prvotný. A ak matka trebárs mala do 6 rokov dieťaťa strach a uzavrela sa, tak dieťa si to vyhodnotí ako odmietnutie. Ona sa mohla trebárs báť o to dieťa, o mňa. A zavrela si srdce.
A v tej chvíli ja som to vnímal, ale nie ako, že o mňa sa bojí, ale že ma nechce, odmieta. A ak som už prišiel s takou skúsenosťou, že som bol odmietaný z minulosti, tak to presne takto to dieťa obnoví. Som odmietnutý. Vytvorí si takú prázdno v duši, že opäť som nechcené dieťa. Tým veľmi silným momentom je, ak toto zažije dieťa ešte v prenatálnom období, keď sa vyvíja, keď matka pochybuje o tom, či to dieťa chce donosiť, že zvažuje potrat, alebo rodičia spolu sa bavia, že nie sú si istí, tak tie pocity neistoty, tie sa prenášajú na to dieťa a zapisujú sa v tom epigenetickom kóde toho dieťaťa. Čiže v tých synapsiách sa už vytvára predpoklad, pretože veľmi skoro, keď sa narodí, tak ten pocit, že je odmietnuté, si potvrdí už len, že aha, tak predsa len ma nechcú. Mama je zavretá, má strach, nechce ma. A toto spustí potom neskôr ten koreňový vzorec, kde vlastne si človek zapisuje neustále v životných skúsenostiach, obnovuje a potvrdzuje, áno, tento svet ma odmieta. Čiže ako na to bude reagovať? Snahou vyhovieť svetu. Robiť všetko, čo iní chcú, len aby ma chceli, aby ma pre Boha neodmietli. A to je veľký a vysoká úroveň seba manipulácie toto. Lebo to v skutočnosti tak nie je, to je blúdne presvedčenie. Preto, lebo to dieťa nechápalo, že tá matka zvažovala, alebo nebola si istá situáciou, alebo otcom, alebo partnerom, alebo či ju požiada vôbec o ruku, či ju vôbec bude chcieť, alebo medzi tým ešte partner čakal ďalšie deti s nejakou inou ženou a teraz, čo teraz, a ako to bude. Proste život píše milión príbehov a to sa netýkalo priamo bytostne toho dieťaťa, ale tej situácie, ktorá nastala, ktorú ten rodič prežíval v tej chvíli. Ale to dieťa to prežíva zo svojho uhla pohľadu a teda ako osobne veľmi. Preto aj veci berieme osobne veľmi často. A máme pocit, že svet je dielo a mierí na nás a celý svet práve nás sleduje. Naša pýcha má také rozmery, že si dokážeme predstavovať, že tu je 70 ľudí a tých 70 ľudí sa zaoberá len tým, aký som ja. A nie, že len týchto 70, ale 5 miliónov Slovákov rieši len to, že čo ja. Alebo 8 miliard ľudí na Zemi sa zaoberá tým, čo ja. Takže aby si ľudia mysleli to, čo ja si prajem, tak budem sa manipulovať do takého vzorca správania, také masky si nasadím, aby som nastavil taký obraz, ktorý mi bude vyhovovať, keď si budete o mne myslieť toto, tak to bude pre mňa v poriadku. A preto hráme tie divadlá s tými maskami a preto si ich nasadám, preto divadlo je o maskách. Tradičné rímske divadlo bolo o dvoch maskách, tej usmiatej a smutnej. A to je bolo o tom, že si neustále dávame masky, aby sme vytvárali taký obraz, aký si prajeme o sebe. To vnútorné nechceme veľmi meniť, ale tú masku nasať, aby bola taká, akú chceme. A toto je už manipulácia s vonkajším svetom, ale v skutočnosti zase manipulujem sám sebou, lebo nežijem pravdu o sebe. Nie som autentický, nie som originálny, ale hrám dvojitú hru. Jedno je navonok a to vnútorné prežívanie je potom smútok, samota, opustenosť. Tento existenciálny smútok je v konečnom dôsledku príčinou toho, že človek si vytvorí návyky, zlozvyky a závislosti. Všetky závislosti, aké si viete predstaviť, drogové, alkoholové, cigarety, jedlo, sex, nakupovanie, práca, čokoľvek, na čom sme závislí a musíme to a nemôžeme bez toho byť, majú hlbokú príčinu, tú najhlbšiu príčinu v tej energii tu, že chceme tými vecami, na ktorých sme závislí, naplniť tú vnútornú prázdnotu, ktorú sme si vytvorili tým, že sme sa uzavreli za tou maskou, za tou bariérou, ktorou sa v pozitívnom smysle slova chceme chrániť pred tým vonkajším. Lebo preto máme tú zavreté to srdce a sme uzavretí. A tá obrovská samota a smútok a tá prázdnota volá po naplnení, lebo všetko v tomto hmotnom vesmíre funguje tak, že akékoľvek vákuum, keď otvoríte, tak okamžite sa naplňa tým priestorom zvonka. Čiže tá prázdnota túži byť naplnená, ale ten zmetok je v tom, že my, alebo blúdna predstava, že si neuvedomujeme, že nie je možné niečím zvonka naplniť to vnútorné. My keďže máme žalúdok vnútri v sebe, tak si myslíme, že keď napapáme sa, naplníme si žalúdok, takže ten pocit prázdnoty sa stratí. Ono v skutočnosti len chvíľu budeme mať plný žalúdok a veľmi rýchlo sa tá prázdnota objaví znovu. Príde ten syndróm, keď sa opakuje znovu ten existenciálny smútok. Napríklad v sexualite sa tomu hovorí postkoitálny syndróm.
že ak nedochádza k milovaniu z hlbokej lásky a z túžby naozaj po splynutí, ktorému aj dôjde na energetickej úrovni, tak výsledkom je, že po tom samotnom akte dôjde k takému smútku. Ten chlap väčšinou vtedy zaspí, lebo vyčerpal energiu, a tá žena rozmýšľa, že prečo je práve s týmto chlapom v tej posteli. A to je to finále. Po orgazme. Ktorý bol úžasný. A kto to nezažil, neviem, či tu taký je v sále, že tento post smútok, tak len klame. Lebo v tomto čase, v tejto kultúre, tou prázdnotou trpíme všetci. Nie všetci ju máme rozpoznanú. Nie všetci sa k nej priznáme, ale všetci ju máme. Lebo sme veľmi pyšné spoločenstvo, veľmi odpojené. Z toho dôvodu zažívame permanentné krízy. Všetky tie krízy spoločenské, ktoré nazývame, aby to bolo zaujímavé aspoň trošku, tak im vždy dávame iné meno. Teraz je to kríza emigrácia alebo migračná kríza, predtým to bola aká bublina, finančná nejaká, aká? Nehnuteľnosti, ale potom ešte nejaké takéto tieto okolo tých peňazí, čo sa motali tie krízy. Baťa hovoril v 30. rokoch, kto už po minulého storočia povedal, že neexistuje hospodárska kríza, vtedy tá 30. rokov minulého storočia, ale že je len morálna kríza, kríza morálky. Teda, že tak dobre už sme sa zmanipulovali a seba vydierali, že vlastne sme sa domanipulovali do toho, že už aj nevieme kudy kam, že kudy, ako z toho von. A vlastne od tých dôb sa nič nezmenilo, len sme v permanentnej kríze. Čiže, a to nie je len kríza spoločnosti, my sme v kríze individuálnej. Ako individuál máme kríza, lebo sme už vyskúšali všetko možné, čím naplniť tú prázdnotu a za každým príde ten smútok, keď zistíme, že ani toto, to vnútorné prázdno nenaplnilo. Čiže pre niekoho je to nakupovanie, pre niekoho je to jedlo, pre niekoho je to nejaká droga, nejaká návyková látka, môže to byť všeličo, ale vždy je za tým ten smútok a tá prázdnota, ktorú nie je možné naplniť zvonka dnu. Tú vnútornú prázdnotu môžeme naplniť len zvnútra my sami. Preto etikoterapia je autognostická metóda sebapoznávacia a tento základný slogan hovorí o tom, že príčinu všetkého, čo sa ti deje v živote, hľadaj vždy v sebe. Nie v inom. A už vôbec nie vinu. Lebo kto si bez viny hoď kameňom. Ale hľadaj príčinu veci, kauzalitu veci. Hľadaj, čo je príčinou toho, že. Potom sa dostaneme na vrchol toho pomysleného kvetu, ktorý žijeme, ten trnistý život pichliačov, keď všetko bolí v tomto živote, keď počujeme tie výroky, že život je ťažký, alebo život je jeden z najťažších, to je všetko dôsledok seba odmietacieho vzorca. Lebo ten život sme my sami. Čiže sťažujeme sa, že my sami sme si ťažkí. Sami sebe sa sťažujeme, že sami sebe sme ťažkí. To je výrok, ktorý keď niekomu poviete, že život je ťažký. Nič iné to neznamená. To znamená, že ten človek neprevzal zodpovednosť za svoj vlastný život. Nežije ho vedome, ako vedomý život, žije nevedomý život a príčinu toho, čo žije, premieta niekam von, do sveta. A obviňuje svet za to, že on má ťažký život. Lebo tá veta, život je ťažký, je vlastne obvinením života. Sťažujem sa, že život je ťažký. To bola ten druhý spôsob, ako rozpoznať, že sa seba manipulujeme a seba vydierame. Tretí spôsob, ako to rozpoznať, je cez seba nenávisť. Seba nenávisť je jeden z najväčších kvetov toho bodliaka, ako konečná, keď to rozkvitne, lebo za seba nenávisťou sú všetky seba trestajúce a seba vydierajúce, ale najmä seba trestajúce programy. Seba trestajúci program je akýkoľvek pocit viny, akákoľvek výčitka sebe samému, to si pokazil, to si zle urobil, to si tak nemal, keď si sám sebe hovorí človek. Alebo aj niekomu inému takéto vyčítka, ale to už vieme vo vzťahu, ako to funguje, ako sa to prejavuje, ako sa cítime, keď nám niekto vyčíta. Cítime sa nepríjemne. Ale keď si vyčítame sebe samému, tak sa cítime úplne rovnako nepríjemne. A napriek tomu vieme, ako je nám nepríjemné, keď nám niekto vyčíta, tak nie sme schopní zachytiť, že to robíme sami sebe a ten nepríjemný pocit po tej výčitke sme si vyrobili tým, že sa trestáme
A teda blokujeme si energiu, odmietame si život, odmietame si životnú silu, zablokujeme si meridiány, čakry a v tej chvíli dôjde k tomu nepríjemnému pocitu, lebo máme nedostatok energie a ten nedostatok energie následne spustí na fyzickej úrovni celý reťazec už potom biochemických reakcií, ktoré riadi náš mozog a tie chemické reakcie spúšťajú to, že sa nám dávkujú stresové hormóny do krvného obehu. V dôsledku stresu dochádza veľkým úzkostiam v tele, napätiu, meridiány sú blokované, jednotlivé centrá nervové sú ochromené alebo dochádza ich k preťaženiu, zápal nervov napríklad, máte túto príčinu. Cievy sa nám zapalujú, tam, kde máte zapálenú cievu, na to sú už dneska štúdie cievu, tak tam dochádza k ukladaniu cholesterolu. Cholesterol sa nemôže nikde inde ukladať v cievach, len tam, kde máte zápal. Ak nemáte zápalový proces v cieve, nemôže sa vám žiadny cholesterol uložiť. Preto aj jesť jedlá s nízkym obsahom cholesterolu, tabletky proti cholesterolu bude kontraproduktívne, lebo aj ten málo, čo budete mať, sa vám bude ukladať tam, kde zápal máte, lebo je to ochranný mechanizmus tela, lebo ukladá cholesterol tam, kde tá cieva je oslabená zápalom. Čiže on potrebuje vyslať tú cievu poškodenú zápalom. A kde ten zápal nemáte, tam sa vám ani nebude ukladať. Takže hneď by sme mali vyriešené, či brať alebo nebrať lieky na cholesterol. Alebo a tak ďalej, alebo či máte hodnoty okolo 5 a malinko nad, či treba hneď riešiť to nejak dramaticky. To je úplne normálny cholesterol. Ale nie je normálne mať zápal živ. Ak máte ten zápal, tak otázka je, prečo reaguje telo zápalovým procesom? Prečo zapálilo? Čo robí telo? Zvyšuje teplotu. A z akého dôvodu zvyšuje teplotu? Lokálne. Lebo sú tam patogény. Lebo tým blokovaním energie sme zakyslili ten organizmus. Dochádza zníženiu pH lokálne. A ak pH je nižšie, vytvárame skvelé podmienky preto, aby sa množili vírusy, baktérie, lebo tie potrebujú práve nižšie pH. A začnú sa množiť, lebo sú všade. Nemôžete vytvoriť sterilné prostredie bez vírusov, bez baktérií. To je nemožné. Ani na operačke to nedokážu. Znížia tú hladinu. Alebo na nejaký krátky čas, kým tam pôsobí nejaká dezinfekcia alebo UV lampa. Ale potom sa znovu obnovia. Takže boj s vírusmi, baktériami je nekonečný boj, a je to boj s doživotom, lebo vírusy a baktérie majú svoju konkrétnu úlohu v živote. Ich úlohou je rozložiť to, čo tu už nechce byť v celosti. Telo, biologicky, rozložiť. A ak my zakyslujeme svoje prostredie, tak voláme, pozývame, volkám, nech sa páči, vstúpte, toto telo tu už nechce byť. Takže oni prichádzajú, lebo robotníci prišli urobiť svoju robotu. Takže ak tu chceme byť, tak potom nemôžeme zároveň hovoriť životu nie. Ak hovoríme životu nie, tak to je nevedomá samovražda. Lokálne zápaly, zápalové procesy, vírusy, baktérie sa množia, hnisavé ložiská, zápalové procesy, telo sa stáva informačne a energeticky podvýživené alebo blokované a potom dochádza k informačnému lokálnemu chaosu v orgánoch alebo bunkách a tie jednotlivé orgánové skupiny alebo bunkové skupiny začnú pracovať na inom biorytme než zvyšok tela. Celostná medicína pozerá vždy na celok, ako komunikuje to telo ako celok. Lokálna medicína sa zaujíma o stav toho konkrétneho orgánu bez ohľadu na to, ako komunikuje s inými. Zistí, že tam nie je nejaká funkčná porucha, že oslabený orgán a tak ďalej. A tá príčina je na tej energetickej úrovni. Je blokovaná energia meridiánu. Čiže my by sme sa mali naučiť, kde sme v odpore, kde potom v dôsledku odporu máme strach. V dôsledku strachu vzniká nedôvera v život. V dôsledku nedôvery vzniká prázdnota v nás, v duši. Uzatvárame sa. V dôsledku prázdnoty dochádza k závislostiam. V dôsledku závislosti dochádza k pažravosti, chamtivosti a žiadostivosti. To sú už tri ťažké smrteľné zlozvyky. A v dôsledku týchto troch zlozvykov, pažravosť, žiadostivosť a chamtivosť, sa nám narušujú vzťahy. Lebo ak som pažravý, ak niekomu vyjem tanier pred ním, tak jemu nezostane, tak ho to bude mrzieť a mňa bolí brucho a mám narušený vzťah. Ak mám ten vzorec hamty, ať mám víc než tamty, tak čím viac mám, tak tým viac suseda to bolí, lebo zase si kúpil nové auto, zase má novú mienku, zase má nové šaty, že dám za novú kabelku.
a už ho to škrie a žerie a zožiera ho to. A keď to tento sused robí a kúpime si nové, nech toho suseda porazí. A tak to je už súboj a boj o to, kto má viacej. A to už je vojna. To už je otvorená vojna. Ak takto, v takejto vojne sa nachádzame, v súperení, súťažení a súbojoch, tak vlastne úplne deštruujeme svoju dušu, svoje prežívanie, svoju schopnosť nadviazať spojenie, porozumenie. A tak sa to potom prejavuje v seba odmietaní, seba spochybňovaní a v seba nenávisti. Výsledkom seba nenávisti je seba poškodenie, seba trestanie a toho výsledkom sú choroby. A tie, kým sa dopracujeme cez seba manipuláciu a seba vydieranie. To je prosím celý ten bod jak. Ďakujem, Vládko. V tomto bode by som ťa zastavila a vnímam signály z obecenstva, že by ste potrebovali prestávku. Áno, je ten čas už. Takže by sme si spravili 10 minútovú prestávku a potom by sme sa tu navrátili a dala by som priestor na otázky z publika. Takže užite si kúpet. Odýchli počas prestávky a veľmi rada by som teraz dala priestor vám, divákom, lebo určite vám skrslo v hlavách počas prestávky a možno, že už aj počas diskusie množstvo otázok, takže nech sa páči, máte tu na teraz ten priestor. A našu šarmantnú asistentku Evičku by som poprosila, aby podala mikrofón. Ďakujem. Vládko, by som sa ťa rada opýtala na také zjednodušenie, ako rozpoznať seba manipuláciu, že ak za tým nemám radosť alebo pocit radosti za tým, čo vykonám, tak môžem to okamžite identifikovať, že to je manipulácia. Čiže niečo musím urobiť, urobím to, a ak za tým nemám ten dobrý pocit z dobre urobenej práce, je to okamžite stav toho, že som sa manipulovala? Môže tam byť manipulácia, pokiaľ tam príde nespokojnosť alebo výčitka. Takže až tá výčitka a nespokojnosť budú tou manipuláciou. Niečo vo mne je nespokojné, že nie je to tak, ako by som chcel, a tak zakážem si radosť. Čiže nebudem sa tešiť, kým to nebude dokonalé. Perfekcionista napríklad nikdy nezažíva radosť a vždy zažíva nespokojnosť. Lebo túži veci ešte lepšie, ešte dokonalejšie, a tak si podmieňujeme, že budem mať radosť, až to bude dokonalé. No a samozrejme, nemôžeš vyhovieť, to znamená, nech to urobíš akokoľvek, tak vždy tam to perfektné vo mne vidí, ale mohlo by to byť ešte lepšie. Čiže žiadna radosť, až keď. No a z tohto potom bolí hlava a príde migréna. Čiže migrény majú tie príčiny v tom, že tlačíme príliš na seba. Perfekcionistky a perfekcionisti veľmi často trpia na migrény. Lebo tá snaha po dokonalosti a zakazovanie si radosti. Pán doktor Bezdiek, zakladateľ etikoterapie, hovoril, že piatimi spôsobmi sa môžeme liečiť. Prácou pre iných, štedrosťou, rozdávaním, sebectvo tým liečíme, chamtivosť, potom spievaním piesní, najmä duchovných, potom radosťou, smiechom, veselosťou, to sú veľmi vysoké frekvencie, a najvyššia z úroveň liečenia je modlitba, meditácia, stíšenie, otvorenie sa, zastavenie toku myšlienok, lebo väčšinou tie myšlienky máme toxické. Seba spochybňovanie, seba odmietanie, seba nenávisť. A potom z toho dôsledku seba vydieranie a seba manipulácia. Čiže až keď to urobíš a už tam nabehne to, že nie je to dobré, alebo výčitka, mohlo to byť lepšie, alebo nejaké spochybňovanie, aj tak to nebude, nestojí za nič. Tak to je tá manipulácia. A to už je seba manipulovanie, seba vydieranie. Ďakujem. Je to pre teba odpoveď? Je to, áno, dokonalá. Ďakujem. Slúbil som, že budem odpovedať krátko, jasne, vystihnuté. A ešte jednu otázočku by som rada. Zaujala ma téma o dieťati, podmietnutom. Teda o tomto prípade by som sa, teda na tento prípad by som sa chcela opýtať. To znamená, ak ja rozpoznám u dieťaťa takýto koreňový vzorec, ako to môžem ako rodič podporiť, aby vlastne u neho ten koreňový vzorec neostal až do dospelosti. Ako už v detstve viem pracovať na tom, aby vlastne nemal pocit odmietnutia, aby sa v tom nemotkal. Veľmi dobre položená otázka, lebo naopak ešte povie, ošetríme ten stav iný. Veľa ľudí si myslí, že správne je zabrániť tomu, aby to dieťa koreňový vzorec si vôbec obnovilo. Čiže to je rozprávka o šípkovej ruženke, ak si pamätáte. Rodičia princeznej boli kráľa, kráľovná, a bolo jej súdené, že sa pichne do prsta a zaspí, a
až boskom, teda láskou sa prebudí. Čiže láska bude to, čo ju z toho spánku prebudí. A v tej rozprávke je to o tom, že napriek tomu, že tí rodičia boli kráľ a kráľová, boli mocní, tak ani tá veľká moc im nezabránila a nemohli zabrániť tomu, aby k tomu pichnutiu a k tomu upadnutiu do spánku došlo. Teda treba vedieť, že koreňové vzorce, preto prichádzame, aby sme si obnovili tie neukončenia, ktoré máme neukončené. Či už to berieme ako rodové neukončenia, teda neukončené témy našich predkov, alebo ak sme spirituáli, tak to môžeme brať ako neukončenie našej individuálnej duše, ktorá sa inkarnovala z minulých životov. Nemusíte veriť na minulé životy, nie je to nevyhnutné. Úplne stačí, že si uvedomíte, že vaši rodičia, starí rodičia, niektoré veci mali pochopené a niektoré nie. Niektoré ukončili správne, správne ukončené sú, keď sme v láske, keď sme v porozumení. Najväčšia úroveň spojenia v komunikácii je porozumenie a vo vzťahu je to priateľstvo. Ak to neukončil všetky svoje vzťahy priateľstvom, tak má neukončenia. No a keď vaši predkovia niektorí tie vzťahy niektoré nedotiahli do porozumenia a priateľstva, tak tie neukončenia pokračujú vo vás. A aj vašich deťoch budú pokračovať. Takže to dieťa sa narodilo, aby ukončilo to, čo bolo neukončené v ňom. A potom je správne, keď to neukončenie sa obnoví. Teda nemali by sme brániť tomu, aby sa to neukončenie obnovilo. Ani tomu nemôžeme zabrániť. To je nemožné. Keď tam sa mu to nestane pri vás, ten strach z odmietnutia, alebo zahambenie, alebo bezmocnosť, alebo strach z opustenia, tak si to obnoví niekde v škôlke, alebo niekde na ulici, alebo niekde inde. Ale dobrá otázka je, že ako to potom tým pracovať. Je to proste systém bludných presvedčení. A ak to dieťa má to bludné, že si, sa bojí tieň, alebo keď sa záclona pohne, tak si myslí, že tam je nejaký bubo, niečo, tak môžeme pomôcť, že ukážeme mu, že pozri, nič tu nie je. Alebo že môže si dôverovať, že keď, alebo vlastne podporovať jeho sebadôveru, sebaúctu, sebalásku, cez toho Marťana, že učiť ho vytvárať si priestor možností. To znamená, taký vnútorný priestor, v ktorom keď som, tak viem, že všetko má vždy riešenie a je nejaká možnosť. Cez tie koreňové vzorce my zažívame bezmocnosť a tak teda sa ocitneme vnútorne v priestore, ktorý nazveme nie je to možné, priestor bezmocnosti. V priestore, kde všetko je nemožné, kde neverím, že niečo sa môže stať. A v tom priestore pochybujem, neverím, nedôverujem, ustráchaný som a tak ďalej. To je mentálny priestor, ten sa dá opustiť. Opustiť jednoducho tak, že vystúpim z toho priestoru a vytvorím si nejaký malý priestor, kde keď vôjdem, tam bude možné všetko. A postupne sa zabývam v tom priestore, upevním ten pocit, že som nekonečná tvorivá sila vesmíru, nadaná schopnosťou spájať sa, milovať a tvoriť. Takto ja definujem človeka. A toto začneš aj žiť, túto definíciu, ako pevnú súčasť svojej existencie, tak môžeš trvale byť v priestore, je to možné. A to je prípad toho hlavného hrdinu v tom filme Marťa. Toto som to tak odbíloval. Lebo z tohto pohľadu je to taký etikoterapeutický film. Takže môžeš, takto. Čo najviac ho podporovať, aby si ho udržala v priestore, je to možné. V priestore možností, v priestore tvorenia. Nie v priestore bezmocnosti, lebo byť bez moci znamená nemať moci, teda mať nemoci. Chorobu. A to je ochorenie. Blokovaná energia, zakyslený organizmus, rozpad vnútorného prostredia. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj ja za otázky. Stále boli. Vládko, prosím ťa, keď niečo spravím, mám z toho dobrý pocit. Nemôže byť tam tiež tá manipulácia, seba manipulácia, že to robím práve pre ten dobrý pocit? Áno, môže. Ako to rozpoznať? Takže hľadaj, kedy si si slúbila tú odmenu. Že ten dobrý pocit je za niečo, to znamená, je podmienený. Ak nájdeš, že podmieňuješ svoje prežívanie, tak to je tá manipulácia, ktorou sa manipuluješ. Proste, ak, tak, keď, potom. Ak nedokážeš mať dobrý pocit bezdôvodne, len ak sa niečo stane, tak je za tým podmieňovanie. A potom, len keď príde tá odmena, tak ten pocit si dopraješ a dovolíš. Na chvíľku. Vždy len na chvíľočku.
lebo máš presvedčenia, že teraz už stačilo, alebo potrebuješ znovu ísť za nejakým cieľom a niečo robiť, a keďže nedôveruješ, že ty budeš robiť už len preto, lebo si tvorivá sila vesmíru nadaná schopnosťou milovať, spájať sa a tvoriť, že to stačí, tak a nevieš to a neveríš tomu, že to tak je, tak potrebuješ na to nejaký iný dôvod. Napríklad, že nemám dosť radosti alebo šťastia, alebo to, ten pôžitok, ktorý si dávaš ako cieľ. Lebo ty si vlastne tú kobásku pred seba, alebo teda, neviem, na čo ty funguješ, ale cukrík. Na škvárky. No, čiže oškvárok si zavesíš na uničku a za ňou potom ideš. A keď dosiahneš, tak chvíľku si to. To je pekný príklad na to, čo je manipulácia. Seba manipulácia. Presne tak to podmienujeme. A keď to nevieme sami rozpoznať, tak si všimnite, že sme podmienovaní inými, že vás podmienujú, alebo aj vy podmienujete niekoho iného. Čiže v tom vonkajšom svete to rozpoznáme ľahko. Popros Rádka, manžela, aby ti vždy nastavil zrkadlo lásky plne a takým spôsobom, aby to bolo ohľadu plné voči tebe a lásky plné, to on dokáže. Tak aby ti takým spôsobom nastavil vždy to zrkadielko, aby si v tom zrkadle uvidela, že teraz podmienuješ. A keď to robíš vonku niekomu inému, tak si na to kľudne môžeš zobrať, že to robíš aj sebe. A potom treba ísť cez zámer, že dá si zámer, že mojou vôľou, chcením, chcem rozpoznať, kedy sebou manipulujem. Aspoň do tej miery, aby tie manipulácie, ktorými si ubližujem, ktoré sa stávajú potom sebatrestaním a ktorý dôsledku potom prichádza bolesť a utrpenie, aby aspoň tieto som rozpoznal ako v prvej fáze. Neskôr aj tie ešte jemnejšie úrovne. Lebo zákon rezonancie zase hovorí o tom, podobné priťahuje podobné, podobná frekvencia rozmýbruje podobnú frekvenciu. To je zákon rezonancie, nie je niečo spirituálne alebo mystické. To je jednoduchý zákon, muzikanti vedia, keď naladím gitaru, dve gitary a na jednej zahrám na G-čko, tak na tej druhej to G-čko sa rozozvučí, bez toho, aby som sa ho dotkol. Frekvenčný zákon. Vysielač, príjimač. Keď naladím rádio na nejakú vlnu, tak presne na tej vlne, na ktorú som ho naladil, chytím stanicu, ktorá na tej vlne vysiela. Teda ak manipulujem iný sebou, tak zákonite budem manipulovať aj inými. A to je dôvod, prečo žijeme v komunite alebo v spoločnosti, ktorá sa navzájom, krížom, krážom manipuluje cez všetko možné. Nie len cez médiá. Médiá sme vyvinuli ako špeciálny nástroj na manipuláciu dneska, ale my manipulujeme v sebou úplne všade, v rodinách, sami so sebou. A keďže to robíme sebe, tak to inak nemôžeme ani navzájom. A to je ten výsledok. Čiže ak chceme tieto vonkajšie manipulácie riešiť, tak pre mňa jednoznačne nie je v tom, že zakážeme niečo médiám alebo prikážeme niečo niekomu, ale tým, že objavíme každý v sebe tieto manipulatívne vzorce a vedome prepolujeme do priestoru som nekonečná tvorivá sila vesmíru nadaná schopnosťou milovať, spájať sa, teda vytvárať porozumenie, priateľstvo. Toto som, takto sa definujem. A keď som toto, tak to začnem trénovať, cvičiť, aby to bolo stále viac a viac pravda. Lebo v prvej fáze je to len moja túžba, moje chcenie. A v druhej fáze to môžem začať cvičiť a potom mi to pôjde lepšie, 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 lepšie. A čím lepšie mi to ide, tým lepšie rozpoznám všetky tie vzorce, o ktorých sa bavíme. Ďakujem. Dostala si odpoveď? Áno, ďakujem. Ďakujem pekne. Kým teda vystane nejaká otázka z publika, tak mňa by zaujímalo, veľa sme sa rozprávali o sebamanipulácii, o sebavydieraní. Aká je tá pozitívna stratégia, ktorú by sme mali my využívať? Využívať stratégiu je manipulácia. Takže čo by sme mali robiť? Neviem. Nemám odpovede na to. Nechcem byť ten múdry detko, do ktorého keď hodíme mincu, tak odpomáha na všetko odpoveď. Ja viem, ako má vyzerať, aké podmienky má mať človek naplnené, aby mohol byť
tvorivou silou vesmíru, nadanou schopnosťou milovať, spájať sa a tvoriť. A to sú štyri podmienky. Štyri, vo vedách sa to volá tatvy, štyri princípy, na ktorých funguje celý vesmír. A tie princípy sú integrita, autentickosť, zodpovednosť a obohacovanie. Vôľa obohacovať, teda tvoriť. Ak tieto štyri kvality žijeme spoločne, súčasne, tak sme v priestore celistvosti. Sme naplnení pocitom úplnosti, cítime svoju silu, máme harmonicky všetky čakry, harmonizovaný energetický systém vyladený, cítime silu a vôľu konať. Žiadna prekážka neexistuje, lebo aj tam, kde je prekážka, viem nájsť riešenie. A tvorím neustále radosť a šťastie. To znamená, obohacujem svoj svet, ten svet je stále bohatší a vždy autentickým spôsobom. To znamená, že je jedinečný a neopakovateľný. Neopakujú sa nejaké situácie, ktoré už som poznám, zažil, ale v každej jednej sekunde žijem autentický, jedinečný, neopakovateľný život. To mi umožňuje zažívať to, že som zamilovaný do života. Že ten život žasnem nad ním. Nad každou jeho sekundou, ktorú prežívam. Lebo každá jedna je absolútny originál. A som si toho vedomý. To je vedomé uvedomenie. Vedomé žitie. Že si uvedomujem, že táto situácia tu je tak jedinečná. Robil som už niekoľko diskusných večerov. Ani jeden nebol presne takýto, aký je dnešný. Ani na jednom si nebola ty. To je úplne prvý. Títo ľudia v takejto zostave, ako tu sú. Také otázky, ako dneska padli. Ja som nebol takýto. Čiže to uvedomenie, že zažívam niečo, čo je jedinečné, čo tu ešte nikdy vo vesmíre nebolo a už nikdy sa nezopakuje. Takto presný istý večer už nikdy nezažijem. A preto si ho zažívam ako niečo, čo je úžasné, čo je boské, čo je dokonalé. A čo by nemohlo byť lepšie, lebo je to najlepšie, aké to môže byť v tejto chvíli. A to mi umožňuje udržať integritu vnútornú, že moje zámery, moje myšlienky, moje vnemy, moje slova a moje činy sú v integrite. To, čo si myslím, to aj cítim, to, čo cítim, to aj hovorím a to aj vyjadrujem. To je integrita. Autentickosť je, že zažívam jedinečnosť. Zodpovednosť, že preberám zodpovednosť za to, čo žijem, čo robím a nehádžem vinu za to, čo mám na niekoho iného. A obohacovanie, že mám vôľu toto, o to všetko sa deliť, dávať to svojmu svetu a preto môj svet, v môjom svete takéto zázraky, ako je dnešný večer sa dejú. To viem, že to robiť má cenu, lebo keď sa naučím tieto štyri princípy vo svojom živote prejavovať fyzicky, dostanem ich na úroveň fyzického tela, tak výsledkom je, že žijem stále naplnenejší, plnší a šťastnejší život. A to chceme všetci. Ale každý to musíme objaviť svojím autentickým spôsobom. Preto na tú otázku neexistuje odpoveď, že čo mám konkrétne robiť ja. Lebo ak ti poviem, čo máš robiť, tak budeš robiť to, čo ja robím. Potom budeš opakovať niečo po mne. Potom nebudeš autentická a v tej chvíli nežiješ štyri princípy. Čiže my musíme niečo rozpoznať a potom nájsť jedinečný autentický spôsob, ako to v živote manifestovať, prejaviť. Na to neexistuje priamy návod. Kto vám hovorí návody na život, ako máte správne, presne podľa jeho návodu žiť, tak vám hovorí, opakujte to po mne. Potom ste jeho replika. Potom ste kópia. A to priniesie nudu a stratu energie. Lebo energiu máte len vtedy, keď ste napojení na prúd života. A vtedy ste autentickí a jedineční. Takže ja aj na kurzoch veľmi zásadne hovorím nie, keď ľudia chcú radu, čo majú robiť, alebo pýtajú si postup. Ten nájdeš ty sám. A ti môžem odkryť, ako ja som objavil tie veci a vytvoriť porozumenie. Ak so mnou vytvoríš porozumenie, tak porozumieš, ako to robím a potom si to rob ty svojím autentickým spôsobom. To je skvelé, to je pre mňa etikoterapia. Lebo rozpoznávanie pravdy o sebe samom nie je tebe samom. Všetky cesty, ktoré doteraz sme objavili, ktoré boli len replikovaním nejakého, že máš učiteľa a ty robíš všetko podľa učiteľa a len to je správne, čo učiteľ povedal, a v konečnom dôsledku vytvárajú závislosť na tom učiteľovi. A ten učiteľ sa stane prekážkou na tej ceste toho človeka. Takže to už Bohu vďaka máme rozpoznané. Ďakujem. Máme nejakú ďalšiu otázku z publika? Vládko, prosím ťa, zaujímal by ma tvoj názor.
na tzv. Pozitívne afirmácie v kontexte seba manipulácie. To znamená, že ak chcem dosiahnuť nejakú pozitívnu zmenu v sebe a snažím sa dosiahnuť to opakovaním nejakej formulky alebo podobnou technikou, tak či je to nejaká menej škodlivá manipulácia, seba manipulácia ako... To je pozitívna manipulácia. Ďakujem, Jozef, rozumiem tej otázke. To je niečo podobné, čo sa ma už pýtala Ivka, a možno som nedopovedal celkom. A to je tá odpoveď, že tá tvoja otázka teraz sa si pýta dopovedať. Áno, je to pozitívna manipulácia, rozhodne. Lebo keď si to predstavíš ako model, tak nejaká časť v tebe vie, že len pozitívnym myslením, len zameraním sa na tú tvorivosť, ktorá je pre všetkých dobrá, a nikomu nezoberie a nikomu neubudne. Len tým sa môžem dopracovať k väčšiemu šťastiu a k väčšej celistvosti a k väčšiemu porozumeniu a väčšiemu priateľstvu a tak ďalej. Ale ak vo mne sú nejaké subosobnosti, ktoré trpia na skúsenosť minulosti, ale vedia, viem, ako to dopadlo a aj tak to dopadne zle, a pochybnosti a tak ďalej, že trpím tým vzorcom seba pochybnosti, tak opakovanie pozitívnych afirmácií, napríklad tejto, som nekonečná tvorivá sila vesmíru nadaná schopnosťou tvoriť, milovať, spájať sa a tak ďalej, alebo som láska, alebo som šťastie. Iná vec je, keď si hovoríme, že som šťastný a pritom revem bolesťou a duša mi pláče, že klamem sa. Ak to rozpoznám, že sa klamem, tak niečo vo mne sa postaví do vzdoru a povie, veď klameš si, veď to nie je pravda. A takíto ľudia väčšinou tie afirmácie potom odhodia, že veď to je hlúposť celé, povedia si. Čiže ani im to nebude fungovať, táto afirmácia. Fakt je, že keď človek má trpezlivosť a nepácha násilie na seba, keď si sám so sebou uzavrie takú dohodu, že dobre, tu v tejto časti viem, že nakoniec to nekonečnou tvorivou silou vesmíru nadanou schopnosťou milovať, spájať sa a porozumieť a tvoriť som, tak nech mi je dovolené, vyžiadam si na to súhlas sám od seba, aby som si to aj opakoval a pripomínal. A započúvam sa. Ak mi vnútri vo mne nič proti tomu nenamieta, no dobre, tak toto si opakovať môžeš, mi povie také moje vzorovité malé detské ja vo mne. A oči tomu teda nenamieta. Ide o to, aký vzťah sám so sebou vytvorím. Ak na sebe pácham násilie, ak sa nútim, tak o to viac pôjdem v tej časti, kde som vzdorovité dieťa do odporu. Ale ak prejavím vôľu, to je Kristov obraz, keď ho pokúšal diabol v púšti. Proste nešiel do vzdoru, nešiel do násilia, nešiel do útoku, ale rešpekt mu dal. Čiže netlačiť na seba, ale rešpektovať tie časti v sebe, ktoré sú vo vzdore, alebo sú negatívne, alebo chcú vidieť svet čiernymi okuliarmi. Lebo to proste tak je, z toho presvedčenia tam v tej časti, v tej súposobnosti. Tak prosím, dovolte si to, príjmite to, že áno, tam to vidím takto. Ten môj dedom vo mne to vidí také čierne, lebo chápem, čo všetko zažili tí predkovia, vojny, nedostatok, hlad. A preto ten vzorec, strach z nedostatku sa mi občas prejaví. A najmä vtedy, keď som niekde v obchodnom dome a veľký koš, tak vtedy strach z nedostatku je okamžite vidieť, lebo mám plný ten koš. A vy to tak máte. To je strach z nedostatku. Alebo na chladničku musíte montovať tie závory a nevymazujú dvere, lebo je vždy plná. A musíte mať pocit, že keď je prázdna chladnička, ku mne v nebohy svokor nech odpočíva pokojí, keď prišli a prišielka na návštevu, prvé skontroloval chladničku. No deti, ako sa máte? Ukážte. No, ťažké časy. Ale, dobre, v poriadku. Čiže ako sa máme, videl podľa chladničky. Úžasný bol, ja som ho veľmi obdivoval. A naozaj mi odkryl to, že ten vzorec, strach z nedostatku na tej chladničke najrýchlejšie som zbadal, že tá potreba mať tú chladničku pekne plnú je ten strach, že nebude dosť, že preboha len, aby som hladný nebol. Tak v tom prípade tá proste nebude to škodlivá, manipulácia teda je vždy, lebo nevieš v tej chvíli inak vytvoriť konsenzus sám so sebou, nevieš vytvoriť tak hlboké spojenie sám so sebou, tak sa mať rád, aby si súcitom sa spojil s tou svojou časťou, ktorá je vzdore. A v tej chvíli, pretože to nevieš, bude rešpekt toho, že tie svoje vzdorujúce časti chcú vzdorovať, tým liekom, ktorý
nevytvorí seba nenávisť a seba odmietanie, ale vytvorí vnútorné rešpektovanie. A v tom vnútornom rešpektovaní môžeš si vytvárať nové frekvencie lásky, lebo tou mantrou opakuješ, vytváraš vlny a tie vlny sú na vysokých frekvenciách. Čiže tá pozitívna afirmácia vlastne vytvára rezonančné pole, ktoré potom pôsobí na celú tvoju osobu. A ona postupne vytvára také frekvencie, že tie blokované časti sa ako keby zvedavo cez plot pozerajú, že čo sa to tam u tých susedov? Máme tu všetko veselo, a my tu máme smutno, ale aj my by sme chceli veselo. Tak začnú nakúkať cez ten plot tie osobnosti tam do toho veselia, do toho, kde máš to šťastie a prejavia vôľu po spojení. A keď už je vôľa k porozumeniu, urob Bohu krok, urobí k tebe 10, keď urobíš ten krok, tak vtedy z tej časti, kde už vieš, kde chápeš, veľmi jednoducho zasvietiš do tej tmy. A v momente, keď zasvietiš si do tej tmy, tak dôjde k súcitu, k spojeniu, k sústrasti. A to prepojenie, v momente, ako systém máš prepojený, tak je víťazstvo. Lebo v tej chvíli tie dve oddelené časti sú jednou. To porozumenie v jednej časti, kde chápeš, že toto je dobré pre teba a správne, sa premieta už aj do tej časti, kde si to doteraz nevedel, kde si vzdoroval, kde si chcel mať tmu. Alebo si sa bál toho spojenia. A v tom momente už nie ste dva, ste jeden. To je advajta, nie dvojnosť, jednota, prepojený systém. V tej chvíli už to nie je manipulácia, lebo ste zajedno. Takže cez manipuláciu môžeš ukončiť len tak, že sa vedome rozhodneš ukončiť násilie, ukončiť nenávisť a začať sa učiť rešpekt a akceptovať aj svoje tienisté stránky, aj svoje chyby a nedostatky, aj svoje vzdorujúce a odmietajúce ja. Všetko toto milovať a rešpektovať a nechať si čas na dozretie. A keď v tých častiach dozrieš do času, tak sa sám tam bezpečne otvoríš, lebo už vieš, že môžeš a vystúpiš. Vytvoríš most s tou svetlou časťou svojou a spojíš sa, dojde k vnútornému spojeniu. Preto toto cvičíme aj vo vzťahoch. Učíme sa, hľadáme vo vzťahoch spôsob, ako výjsť spolu a najprv vydierame, manipulujeme, citové vydieranie a tak ďalej. Všetky tie hry hráme spolu a keď to zlyhá, tak odkryjeme tú masku a povieme, som na tebe závislý, veď ja tebe bez teba nemôžem byť. Koľky počuli už od svojho partnera, keď sa rozchádzajú partneri a povie partner, ale ja chcem žiť sám, chcem žiť svoj život, chcem ísť od teba. Ten partner povie, ale ja ťa nemôžem pustiť, ja bez teba nemôžem byť. Ja ťa potrebujem. Znamená, nehovorí, že milujem ťa, hovorí, som na tebe závislý. Že priznať závislosť je prvý krok, ako ju vyliečiť. A to je ten Jozef, ten obraz. Bolo to zrozumiteľné? Áno. Ďakujem pekne. Môžeme skončiť aj skôr, ak by to prišlo, ale máme ešte 9 minút. Máme ešte pár minút. Ak nie je otázka z publika, mňa by ešte zaujímalo, či napríklad robenie si nádejí je seba manipulácia, alebo... Povedz nejakú nádej, napríklad. Alebo napríklad, ešte som chcela sa spýtať, zatváranie očí pred niečím. Napríklad, nechcem niečo, chcem jesť naďalej meso, nebudem sledovať dokumenty o tom, ako trpia zvieratá. Robím si nádej, že... A ešte tie pozeranie tých dokumentov ti robí zle, pravdepodobne. Čiže ako keby hlas svedomia, že výčitky a... Takže vlastne to ako odmietneš pozerať, lebo tá túžba potom to meso mať je silnejšia. Čiže áno, je to manipulácia, lebo ty si vlastne zakážeš pozerať niečo, čo ti vyvoláva nepríjemný pocit a ošetruješ tým tú potrebu zostať pri tom jedálnom lístku, ako máš nastavený. Manipulácia to je. Teda niečo v tebe potláčaš. Ten hlas, ktorý sa tichučký, jemnučký, ktorý sa ozýva, že ale tie bytosti trpia. A ty to nechceš počuť. Čiže vlastne je to vzorec seba odmietania. V tej časti sa odmietaš a vytesňuješ tento hlas, že toto ticho prosím, ja predsa, to je zdravé. Alebo čo keď potom ochoriem? A vyťahneš argumenty, ktoré hovoria o tom, že predsa len hľadiska vyživí tie bielkoviny a začneš argumentovať prospech toho, že a samozrejme, že ty vnímaš za tým ten etický rozmer toho celého, ale ten ako keby potlačíš, a vyťahneš tie zdravotné argumenty, ktoré hovoria, pretože predsa to je nezmysel vegetariánsky sa stravovať. To ti môže v konečnom dôsledku ublížiť.
Čiže bude sa vydierať strachom z toho, že si poškodíš telo. A s tým zdôvodní, že máš právo aj na to, aby pre tvoj dobrý tanier, na ktorý máš naučený, niekto aj trošku trpel. Napríklad tie zvieratá. Ďakujem. Takže máme čas ešte na krátku otázku. Chcem sa spýtať, či sa máme úplne vzdať seba kritiky. Na čo je ti dobrá kritika? Neposúva nás niekedy vpred, že... Posúva. Presne tak, ako ťa posúva každý kopanec, ktorý dostaneš do zadku vpred. Presne tak, ako ťa posúva pred každá klobása, ktorú si na tú ulicu zavesíš. Áno, ale má to dôsledky. Potom sa budeš tešiť len vtedy, keď tú klobásu konečne chytíš, alebo vždy vtedy, keď budeš mať modrý zadok od kopancov. To je dôsledok. To nie je ani dobré, ani zlé, ale má to dôsledky. Kritika je presvedčenie, že tou výčitkou a následne bolesťou, ktorá príde po výčitke, lebo po výčitke sa nikto ešte necítil príjemne. Že tá bolesť, ten trest, ma prinúti konať niečo, čo je správne. To znamená, že neverím sám sebe, že som schopný konať správne, bez toho, aby som si ubližoval. Musím si ublížiť, aby som konal správne. To je seba nenávisť, seba odmietanie a seba manipulácia. Už samotné presvedčenie, že kritikou môžem urobiť niekoho lepším, je príčinou toho, že niekoho kritizujem. Nekritizujeme preto, lebo že sme sadisti. Kritizujeme preto, lebo máme presvedčenie, keď sme my na strane toho, kto kritizuje, že kritikou ťa urobím lepším a ty potom budeš veci robiť správne. Že si vstúpiš do seba, opravíš sám seba a potom už budeš robiť veci správne, lebo ja to tak chcem, lebo ja si myslím, že to je tak správne. Prosím vás pekne, hore ruku ten, koho už niekoho ukritizovali ku šťastiu. Dalo sa to už niekomu z vás? Lebo ja som ešte takého človeka nestretol, ktorý by po kritike kričal, že hurá, áno, chcem to robiť už len správne. Výsledok kritiky je, že sa uzavriem, naštvem, nenávidím toho, kto ma kritizuje, cítim pocit krivdy a bolesti, lebo ma vôbec nechápeš, že som to urobil najlepšie, ako som vedel, ale ty stále chceš lepšie, aby som to robil, hoci ja na to teraz nemám. A ty ma vlastne vôbec nemiluješ, toto bude ten záver. A zavriem sa a odpojím a trpím v samote naštvaný. A pozrieť do jaskyne, aby som ti tam vyliečil rány, že prečo ja som sa takto dostal do takéto pasce, že toto mi všetci robia. Znamená to ale potom, že vlastne ja mám stále pravdu, že nemám sa nikomu dať ovplyvňovať? Keby, že proste ja si... To znamená, že musíš vymeniť model kritiky za uvedomenie si, že môžeš veci robiť zajtra lepšie, ako si ich robil dnes. Tvoje dnešné kritizujúce ja sa totižto obracia na nejaké včerajšie chybujúce ja. A nekritizuješ sám seba dnes, ty kritizuješ, včera som to mal urobiť lepšie. To som mal urobiť lepšie. Čiže niekedy v minulosti. Ty tú kritiku smeruješ do minulosti. Ale minulosť nemôžeš opraviť, tá už proste je za nami. Už sa to stalo. A stalo sa to tak, ako sa to stalo. Ale ja sa opýtam. To, že to dneska vieš, že to si urobil zle, vieš vďaka čomu a komu? Nie vďaka kritike. Vďaka tej chybe, ktorú si urobil včera. Vďaka tomu chybnému niečomu, čo si urobil včera, vďaka tomu včerajšiemu ja, je tu dnešné ja, ktoré vie, že ešte inak by sa to dalo. Nebyť tej chyby, tak to poznanie nemáš. Že správny postoj by mal byť, ďakujem si, že som to urobil, tak ako som to najlepšie urobil, a dávam si zámer, že zajtra to urobím ešte inak. Čiže kritiku vymeniť za zámer pre budúcnosť. V budúcnosti to bude takto. To je v poriadku. To je uvedomenie, pochopenie, prevziatie zodpovednosti a budúce činy, ktoré budú iné. Čiže autentickosť. Ale kritika je snaha zmeniť niečo, čo sa zmeniť nedá, lebo už to je za nami. Je to minulosť. A preto tam príde vždy po kritike bezmocnosť. Cítim sa bezmocný v tej chvíli. A nepochopené. Ale keď kritizujem nejaké pomery, čo sa dejú, áno, a tak. Chcem ich pomenovať, a teda ja si myslím, že ich pomenujem, a napríklad Vláto celá
tomu politika môže byť podnetná. Podnetná je vždy, ja nehovorím, že je správna, nesprávna, ja hovorím, že má dôsledky. Potom sa choď opýtať vládne tej garnitúry, či ťa miluje. A ty miluješ svoju vládnúcu garnitúru? No nemiluješ, potom máte narušený vzťah. A ako ti môže vládnuť niekto, koho nenávidíš? No len tak, že ťa bude podozrievať, že ho chceš, nechceš platiť dane a budú ti policajtov posílať domov a budeš v terore žiť. No proste to je slepá ulička. Povedz mi, čo pozitívne sa zmení na vláde, keď ju budeš kritizovať. Nič. Nič. Riešenie je zvoliť si takú vládu, aby si s ňou bola spokojná, aby bola tvoja. Aby si povedala, to je moja vláda a pracuje pre mňa. Nie proti mne. To je riešenie. Kritikou toho, čo sme si zvolili, zvolili sme si len to, čo, aký sme. Tak pozrite sa, aký sme ustráchaní, tak budeme voliť tí, ktorí nám budú sľubovať veľké ploty okolo hraníc. Ale keď nám povedali, že dobre, už posúvame Schengen, tak už sú výzvy na to, že nedovol vláda zrušenie Schengenu. Tak chceme ploty, alebo nechceme ploty. A nevieme, čo chceme, a nedáme pokoj, kým to nedostaneme. To je všetko. A to už sme zase vonku, takže poďme domov. Áno, ja by som to v tomto bode ukončila. Máme minútu. Áno. Takže, Vládko, veľmi pekne ti ďakujem za dnešnú diskusiu. Ja si myslím, že bola veľmi podnetná, tak ako pre mňa, tak aj pre všetkých ostatných. Takisto vám chcem poďakovať divákom za vašu pozornosť, za vaše inšpirujúce otázky a takisto aj divadelnému klubu Ticho a spol, ktorí nám poskytli tieto priestory. Ešte predtým, ako sa s vami rozlúčim, by som chcela povedať, že záznam z tejto diskusie môžete nájsť buď na webe www.advaita.sk alebo na Vládkovom osobnom webe vladimirčervenak.sk a takisto aj Ticho a spol.sk. No a prajem vám krásny víkend, príjemný večer a dovidenia. A ja by som vám tiež veľmi chcel pekne poďakovať na záver. Tebe, Ivanka, vám, boli ste skvelé publikum, skvelé otázky a veľmi podnetné pre mňa a nový námet na uvažovanie o tých veciach ešte hlbšie a výzva pre to, aby som pokračoval v tomto. A teším sa na stretnutie niekedy budúci rok, možno zase pri nejakom podobnom diskusnom večeri. Dovidenia, dobrú noc.